poslanci, vážené poslankyne, vážený pán kontrolór, vážení občania, vítam vás na dnešnom 7. obecnom zastupiteľstve. Počet prítomných poslancov je 8. Ospravedlňujem sa magistráku Lubica Uhrová. Zapisovateľku dnešného obecného zastupiteľstva bude robiť magistra Mária Zajicová. Prečítam vám dnešný program rokovania. Návrh programu zasadnutia po číslo 1 je otvorenie, po číslo 2 kontrola plnenia uznesenia odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, po číslo 3 odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva, po číslo 4 návrh správy z kontroly o plnení opatrení prijatých na odstránenie nedostatkov zistených pri kontrolách v roku 2018, 2019 a 2020, po číslo 5 návrh rozpočtu obce na rok 2023 až 2025 a stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu, po číslo 6 územný plán obce Borský Svätý Jur, zmeny a doplnky číslo 1, zmena zámeru lokalita číslo 14, po číslo 7 vybudovanie čistiarne odpadových vôd a aj kanalizácie v obci Borský Svätý Jur, po číslo 8 zvýšenie kapacity materskej školy v obci Borský Svätý Jur, bod číslo 9 rekonštrukcia pošty v obci Borský Svätý Jur, bod číslo 10 informácia o nakladaní s majetkom obce ťažba dreva, bod číslo 11 ťažba, predaj, spracovanie dreva a odpad z dreva, bod číslo 12 vybudovanie detského ihriska v obci Borský Svätý Jur, bod číslo 13 pracovné stretnutie poslancov, agenda vyhotovovanie zápisníc pracovných stretnutí, ktoré sa konajú v zmysle paragrafu 18 štatútu obce Borský Svätý Jur schválený uznesením číslo 457/2022, po číslo 14 vybudovanie zberného dvora v obci Borský Svätý Jur, po číslo 15 úprava informačného systému na webovej stránke obce Borský Svätý Jur v sekcii dokumenty pri zverejňovaní objednávok faktúr, zmluv a ostatných dokumentov, po číslo 16 zrušenie komisie finančnej správy obecného majetku, zrušenie uznesenia číslo 11/2022 a uznesenia číslo 11/2022b. Pošta Západoslovenská distribučná a aj z Bratislava žiadosť o súhlas na zriadenie vecného konania v prospech investora stavby po číslo 18 rôzne, po číslo 19 je záver. To je za tento prečítaný bod programu. Prosím hlasovať. Svojim poslancom bolo zaujímavé, sa nezdržal, nebo nebol proti. Program bol schválený. Má niekto nejaký doplňujúci návrh programu? Poslanec Peter Volk. Dobrý deň, ja som zásal jeden bod programu Pošto. Predpokladám, že prišiel, prosím, by ste mohli prečítať. Áno, doplnenie programu stanovisko stavebného zámeru inžiniera architekta Branislava Blaška. Takže kto je za to, aby sa doplnil tento bod programu? Stanovisko k stavebnému zámeru inžiniera architekta Branislava Blaška pre bod číslo 18 rôzne. Prosím hlasovať. 7 poslancov bolo za, zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Nehlasoval. Jedna poslankyňa nehlasovala. Takže tento bod bude zaradený pred bod číslo 18 bolo rôzne. Má ešte niekto nejaký návrh? Alebo doplnenie bodu programu? Ja by som mal ešte jeden návrh, a to konkrétne bod číslo 6, územný plán obce Borský Svätý Jur, zmenia doplnky číslo 1, zmena zámeru, lokalita číslo 14. My sme v podstate riadne tento bod ešte neprerokovali, alebo respektíve neprerokovali sme ho s nejakým jednoznačným záverom, keďže sme nemali všetky
preto navrhoval tento bod vypustiť, respektíve preložiť na ďalšie zastupiteľstvo. Pokiaľ sa rádne neprerokuje. Podľa môjho názoru nemáme jednoznačné závery, alebo proste nemáme jednoznačné stanoviska zaujaté, takže ja navrhujem tento bod vypustiť, respektíve preložiť na budúce zastupiteľstvo, až bude neprerokovaný. Dobre. Dávam hlasovať obecné zastupiteľstvo obci Božský Svätý Jur. Schváľujem vypustenie bodu číslo 6, územný plán obce Božský Svätý Jur, zmeny a doplnky číslo 1, zmena zámeru lokalita číslo 14 z rokovania dnešného obecného zastupiteľstva a presúva ho na rokovanie budúceho osobného obecného zastupiteľstva. To je za tento návrh? 6 poslancov bolo za. Zdržal sa niekto alebo proti? Jeden sa zdržal, niekto proti bol. Nehlasoval? Takže tento bod číslo 6, bod číslo 6 sa presúva tým pádom na budúce obecné zastupiteľstvo. Číslo 26/2022
všeobecne záväzné nariadenie číslo 2/2022 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školských zariadení zriadených Obcovorský Svätý Jur. Toto uznesenie bolo schválené. Ďalej uznesenie číslo 27/2022 a stanovisko hlavného kontrolora v rozpočtu. Toto sa zobralo na vedomie. Uznesenie číslo 27/2022 rozpočet obce na rok 2023. Toto uznesenie nebolo schválené. Uznesenie číslo 27/2022 cena v rozpočtu na roky 2024-2025. Toto nebolo schválené. Uznesenie číslo 28/2022 plán zasadnutí obecného zastupiteľstva v roku 2023. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 29/2022 pridelenie nájomných obecných bytov. Uznesenie nebolo prijaté. Uznesenie číslo 30 pridelenie nájmu obecných bytov. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 31/2022 prerokovanie petícií občanov Borský Svätý Jur z Tomky proti začatému územnému konaniu o umiestnení stavby 7 rodinných domov v obci Tomky. Toto bolo zobrané na vedomie. Uznesenie číslo 32/2023 program rokovania obecného zastupiteľstva bol schválený. Uznesenie číslo 33/2023 doplnenie doby programu. Tento bod bol schválený. Uznesenie číslo 34/2023 schválenie členov návrhovej komisie. Uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 35/2023 schválený overovateľ zápisnice. Uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 36/2023 pridelenie nájomných bytov. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 37/2023 zmena termínu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Toto uznesenie bolo schválené. Ďalšie uznesenie číslo 38/2023 nesúhlasné stanovisko so zámerom firmy Ekobor Neserovka v katastri obce Borský Svätý Jur. Toto bolo zobrané na vedomie. Uznesenie číslo 39/2023 program rokovania obecného zastupiteľstva. To nebolo schválené uznesenie. Uznesenie číslo 40/2023 program rokovania obecného zastupiteľstva. To bolo schválené. Uznesenie číslo 41/2023 doplnenie bodu programu z rokovania OZ z 28.3.2023. Obecné zastupiteľstvo schválilo doplnenie bodu programu. Uznesenie číslo 42/2023 schválenie členov návrhovej komisie. To bolo schválené. Uznesenie číslo 43/2023 schválenie overovateľov zápisnice. Bolo taktiež schválené. Uznesenie číslo 44/2023 dodatok číslo 1 zásadám pre zriadovanie činnosť komisie obecného zastupiteľstva v Borskom Svätom Jure. To uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 45/2023 návrh všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/2023 o podmienkach a kritériách priteľovania a správy nájomných bytov, bytových domov staraných z verejných prostriedkov na účely podpory sociálneho bývania. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 46/2023 pridelenie nájomných bytov. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 47/2023 pridelenie nájomných bytov. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 48/2023 pridelenie nájomných obecných bytov. Toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 49/2023 pridelenie nájomných bytov. Takisto toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 50/2023 správa o výsledku kontrolnej činnosti za rok 2022 bolo zobrané na vedomie. Uznesenie číslo 51/2023 územný plán obce Borský Svätý Jur zmeny a doplnky číslo 1 zmena zámeru. Toto obecné zastupiteľstvo schválilo. Uznesenie číslo 52/2023 územný plán obce Borský Svätý Jur zmeny a doplnky číslo 1 zmena zámeru. Toto uznesenie obecné zastupiteľstvo schválilo.
Uznesenie číslo 53/2023, návrh na vykonanie kontroly nakladania s majetkom obce vo veci zriadenia elektrickej prípojky Romovrod. Toto uznesenie zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 54/2023, usporiadanie vedeného zhromaždenia obyvateľov obce, zostáva v evidencii. Uznesenie číslo 55/2023, predbežné opatrenie a žaloba na súd plán likvidácie hliniska v dobývacom priestore Polský svätý Ľud, zostáva v evidencii. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Polskom svätom Ľude bere na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 497/2022, uznesenie číslo 53/2023, uznesenie číslo 54/2023 a uznesenie 55/2023. To je za tento návrh. Musím hlasovať. Som poslancov bolo za nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Aj s poslancami bola taká debata, že postávajú evidencii, tak
podstate sú nesplnené, tak trebalo by, že sú nesplnené a treba sa dodať, že plnia sa priebežne alebo čo tam ešte. Dobre, upravíme to. Prejdeme k bodu číslo 4, návrh správy z kontroly doplnenia opatrení prijatých na odstránenie nedostatkov zistených pri kontrolách v roku 2018, 19 a 20, tak poprosím pána kontrolóra, nech tento návrh správy predniesie poslancov. Poslanci to dostali do pošty, takže sú s tým oboznámení. A môžete sa potom spýtať kontrolóra. Takže ja pristúpim k tomu tak, že zhrniem len, jedna sa v podstate o kontroly, ktoré robila ešte predchádzajúca kontrolórka, je to za roky 18 až 20. Boli tam zistené nejaké nezrovnalosti, závady, boli tam nejaké odporúčania a teraz prišiel čas vyhodnotiť ich. Takže ja by som prečítal len ten záver z tej kontroly, aby som nerozoberal každý jeden rok, každý jeden kontrolu. Bude to zverejnené, takže idem k tomu záveru. Kontrola plnenia opatrení prijatých na odstránenie nedostatkov zistených pri predchádzajúcich kontrolách vychádzala z kontrol vykonaných v roku 2018, 2019 a 2020. Z výsledkov jednotlivých kontrol vyplynuli nedostatky na odstránenie, ktorých boli uložené opatrenia. Tie sú uvedené pri jednotlivých kontrolách vykonaných v konkrétnych rokoch. Cieľom kontroly bolo overenie stavu odstránenia a nápravy nedostatkov, ako aj plnenie prijatých opatrení. V rámci kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce v roku 18, 19, 20 bolo naplánovaných 13 kontrol. Z 13 plánovaných kontrol bolo vykonaných 9 a 5 kontrol nebolo vykonaných. Z 9 vykonaných kontrol boli 3 kontroly ukončené bez konštatovania nedostatkov, 6 kontrol ukončených s konštatovaním nedostatkov, z toho 4 kontroly boli ukončené s konštatovaním nedostatkov a spracovaná správa, 1 kontrola nedokončená, prerušená, ale boli uložené opatrenia, 1 kontrola bola plánovaná v dvoch častiach, časť A a časť B. Pri tejto kontrole bola vykonaná iba časť A, časť B nebola vykonaná. Kontrola v časti A bola ukončená s konštatovaním nedostatkov a spracovaná správa. U 6 kontrol, ktoré boli ukončené s konštatovaním nedostatkov a spracovaná správa z kontroly, bolo celkovo uložených 24 opatrení, z ktorých bolo splnených 7. 2 čiastočne splnené, 14 nesplnených a 1 je nevyhodnotiteľná. Predmetom 14 nesplnených opatrení a tým aj súvisiacej agendy sa týkala hlavne zodpovednosti za prípravu a spárovanie VZN. Doposiaľ neboli spracované VZN o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhovom mieste v obci Borský Svätý Jur. VZN o verejných priestranstvách na území obce Borský Svätý Jur. Stále sú zverejnené a ponechané v platnosti VZN z roku 1998 a 2002, ktoré nereflektujú na platnú legislatívu. Doposiaľ nie sú v rámci pracovného a organizačného poriadku určené konkrétne osoby zodpovedné za kontrolu a prípravu konkrétnych VZN. Okrem uvedených VZN v kontrole, obci chýba ešte vyše 25 VZN, ktoré sú uvedené aj v judikatúre zákona 396 z roku 1995 o obecnom zriadení. Do VZN číslo 1 z 2018 malo byť zapracované, čo obec považuje za všeobecne prospešnú službu a verejnoprospešný účel a ako sa bude postupovať, keď žiadosť o dotáciu bude doručená neúplná. Uložené opatrenie je formálne splnené. Bolo vydané VZN číslo 2 2019, ktoré doplňa VZN číslo 1 2018, a formálne obsahuje ustanovenia s odkazom na paragraf 2 odstavec 3 zákona 34 2002 o nadáciach alebo paragraf 1 paragraf 2 zákona číslo 213 1997 zbierky zákonov o neziskových organizáciách alebo na podporu podnikania a zamestnanosti. Obec v tomto prípade len prepísala znenie zákona do VZN, čo je nepripustné, ale bližšie neupravila, čo považuje za všeobecne prospešnú službu a verejnoprospešný účel s pohľadom na miestne podmienky a činnosti. Do VZN nebol zapracovaný ani návrh zmluvy na poskytnutie dotácie, v ktorej budú zadefinované podmienky poskytnutia dotácie.
Termíny na zúčtovanie dokladov, druhý dokladov preukazujúce čerpanie dotačných zdrojov, kópia, originál, verifikácia kópia a tak ďalej. Podmienky sankcií v prípade nedodržania zmluvných podmienok, ako aj ďalšie podmienky rozhodujúce pre zvládnutie procesu zúčtovania poskytnutej dotácie. Stanoviť, aby výdavky z dotácie boli uhradzané na bankové účty subjektu zabezpečujúcich tovary alebo služby. Do VZD nezapracovali ani povinnú prílohu, ktorá by obsahovala formulár pre vyúčtovanie dotácie poskytnutej na základe zmluvy, pričom formulár by mal obsahovať nielen zúčtovanie zoznam výdavkov a bločkov, ale aj vecné vyhodnotenie dotácie, správu o realizovaných aktivitách súvisiacich s predmetom dotácie, informácie o počte klientov a tak ďalej, celkovú rekapituláciu výdavkov. Výnosy, predloženie písomné prehlásenia zodpovedného formálnej a vecnej správnosti vyúčtovania čitateľstvom fotokopie preukazujúce použitie dotácie, ktorých zhodu s originálom odobrí svojím podpisom zodpovedný pracovník. Z uvedeného je zrejme, že obecný úrad v oblasti VZD nekoná a úlohy s tým spojené vôbec neplní, a to ani po opakovaných kontrolách a kontrolných zisteniach. Čo sa týka oblasti interných predpisov, smerníc a dokladov, neboli splnené následovné opatrenia. Nebola spracovaná smernica pre používanie služobných motorových vozidel. Mali byť vypracované dohody o pridelení a používaní služobného motorového vozidla na služobné účely zamestnancami obce a nastaviť postupy a zodpovednosť za zverené hodnoty. Zmluva o zverení služobného vozidla zamestnancovi na plnenie pracovných úloh bola vypracovaná len na vozidlo Piaggio. Tu sú to údaje ďalšie. A to s termínom od 13.11.2019. Zverenie služobného vozidla Octavia nebolo doposiaľ vykonané. Oblasť postupy a zodpovednosť za zverené hodnoty, odporúčania nemôžno považovať za splnené, nakoľko podpísaná dohoda o hmotnej zodpovednosti bola iba s pracovníkmi zaradenými na obecnom úrade v administratíve. U ostatných pracovníkov tento doklad spracovaný nebol. Pracovné náplne boli predložené, ale nesplňajú zákonné požiadavky na to, aby mohlo byť konštatované, že každý pracovník bol s nimi oboznámený. Nemajú dátum vyhodnotenia, chýba podpis štatút dára daného pracovníka, potvrdzujúci oboznámenie sa zostávajú pracovné náplne. Na dokumente absentuje aj označenie v zmysle registratúrneho poriadku alebo poradové číslo z osobného spisu. Nenesie ani žiadne označenie zamestnávateľa. Nebol spracovaný nový organizačný poriadok obce, stále je zverejnený organizačný poriadok z roku 2017, teda z doby pred vykonanou kontrolou. Bola doplnená iba grafická schéma organizačnej štruktúry obecného úradu. Do organizačného poriadku a pracovného poriadku nebola zapracovaná oblasť tvorby VZN, nebola upravená oblasť referátu pre činnosť vedúceho pracovníka. To, v akej pozícii je vedúci pracovník, na ktorom útvar referáte jeho práva i povinnosti. Interné predpisy personálnej oblasti neboli aktualizované, a to hlavne práva a povinnosti vedúceho pracovníka v tej ktorej oblasti v nadväznosti na súvisiace ostatné interné normy. Stále chýbajú ustanovenia týkajúce sa technického oddelenia a údržby, ktoré je tiež súčasťou obecného úradu. Špecifikácia vedúceho pracovníka a požiadavky na vedúceho pracovníka. V súvislosti s výberom vedúceho pracovníka technického oddelenia a údržby neboli pochybenia odstránené. Tento pracovník nespĺňa požiadavky zákona o vedúcich zamestnancoch na základe výberového konania v zmysle paragraf 5 odstavec 1 zákona 552 z roku 2003 zbierky zákonov a následne nespĺňa podmienky ako vedúci zamestnanec podľa paragrafu 8 zákona 553 z roku 2003 po odmeňovaní niektorých zamestnancov pri výkone práce v verejnom záujme o zmene a doplnení niektorých zákonov. Zabezpečiť aktualizovanie vnútorného predpisu určujúceho zodpovednosť vedúceho pracovníka za správnosť vykazovania záznamov o vedení motorových vozidel a odstrániť formálne relevantné nedostatky pri vykazovaní podpisovaní záznamov v služobných cestách služobných dní vozidlami s odpovednými pracovníkmi. Opatrenia bolo splnené len čiastočne. Záznamov prevádzky vozidla sa stále nevyplná predpísaným spôsobom, údaje sú nekompletné, neuvádza sa účel cesty a nevyplňujú sa ani údaje o čase používania vozidla. Pri ostatných motorových pracovných strojoch nebola doposiaľ zavedená evidencia ich používania, kedy, kto a koľko s nich pracoval, a ani evidencia spotreby PHM na jednotlivý stroj, a to i napriek tomu, že sú v predaji tlačiva záznam o prevádzke stroja.
Nie sú zverejnené informácie o prehľade predpisov, pokynov, inštrukcií, výkladových stanovisk, na ktorých povinná osoba koná a rozhoduje, alebo ktoré upravujú práva a povinnosti fyzických osôb a právnických osôb vo vzťahu k povinnej osobe. Opatrenia na zabezpečenie zverejnenia dokumentov a informácií v zmysle platnej legislatívy bolo splnené len čiastočne. Informácie týkajúce sa ochrany osobných údajov v zmysle zákona číslo 18/2007 zbierky zákonov nie sú zverejnené na úradnej tabuli tak, ako to požaduje legislatíva. Informácie sa zobrazia až po doslovnom zadaní znenia textu alebo zákona. Informácie ohľadne ochrany osobných údajov, prípadne kto a ako je, kde a ako je možné získať informácie, je potrebné zložito vyhľadávať a nie je to pre občana užívateľsky prívetivé. Neviem, či si obecný úrad uvedomuje, že väčšina obyvateľov obca neovláda presnú formuláciu legislatívnych norm, ktoré by prípadne potrebovalo riešiť alebo nájsť na webových stránkach obce. Opatrenie, ktoré bolo formulované bývalou hlavnou kontrolorkou v znení, že treba dokázať, že doba trvania zmluvy na vývoz komunálneho odpadu v roku 2016 bola dohodnutá do roku 2021. Nebolo možné preveriť, splniť, a to je vzhľadom na formuláciu uloženého opatrenia. Hlavná kontrolorka obce v čase kontroly totiž neodobrala originál zmluvy a ani si nenechala vyhotoviť overenú kópiu predmetnej zmluvy, na základe ktorej by bolo možné zistiť relevantné informácie. Preverenie všetkých opatrení a odstránenie nedostatkov nebolo možné, a to z toho dôvodu, že neboli predložené všetky požadované podklady a bola aj nespolupráca niektorých pracovníkov obecného úradu. Je potrebné poukázať na to, že celková funkčnosť vnútorného kontrolného systému a tu aj skutočnosť, že chýba nastavenie procesov v rámci riadenia obecného úradu formou ich jasného vymedzenia internými predpismi je dôsledkom toho, že obecný úrad nepostupuje s dôrazom na dodržiavanie hospodárnosti, efektívnosti a zákonnosti činnosti a postupov obecného úradu. Z vyššie uvedených zistení je evidentné, že nepostačuje iba formálne nastavenie procesov, ale vyžaduje sa najmä aplikácia pravidelné vyhodnocovanie a následná kontrola. Kontrolný systém obecného úradu, a to hlavne zo strany štatutára, je v tomto smere nedostatočný. Zo záverov kontroly vyplynulo, že neboli splnené všetky požadované opatrenia a neboli odstránené všetky nedostatky zistené pri predchádzajúcich kontrolách. Preto tieto ostávajú naďalej v platnosti s termínom splnenia do 31.5.2023. Tu boli potom povinnej osobe, zastúpení štatutára a príslušným zodpovedným pracovníkom uložené sa vyjadriť, boli tu termíny, mali predložiť opatrenia na nápravu nedostatkov a je tu potom termín na odstránenie tých závad. Návrhy správy s kontrolou plnení opatrení na odstránenie nedostatkov zistených pri kontrolách bol doručený štatutárovi, prevzal. Povinná osoba v zastúpení štatutára a iný pracovník sa v stanoveném termíne nepodali námietky, doplnenia informácie zistených nedostatkom a navrhnutým opatreniam uvedeným v návrhu správy z kontroly plnenia opatrení prijatých na odstránenie nedostatkov. A teda má sa za to, že zistené nedostatky a navrhnuté opatrenia týmto akceptujú. Kontrola bola ukončená 20.3.2023. Chcel by som tomu ešte len podotknúť, že pri tejto kontrole bolo zistené, že neboli splnené ešte opatrenia ani z roku 2016, ktoré tam boli dávané pri kontrolách. Takže celý kontrolný systém na úrade je nefunkčný, vnútorný. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem kontrolovi za správu. Sa niekto vyjadruje správu. Pokiaľ nie, to mám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský Svätý Jur bere na vedomie správu z kontroly o plnení opatrení prijatých na odstránenie nedostatkov zistených pri kontrolách v roku 2018, 2019 a 2020. To je za toto uznesenie. Jeden poslancov bol za, zdržal sa nikto? Jedna poslanca nie sa zdržal. Ja
Ďalším bodom rokovania je číslo 5, to je návrh rozpočet obce na roky 2023 a 2025 a stanovisko hlavného kontrolóra návrhu rozpočtu. Tak poprosím hlavného kontrolóra, aby prečítal stanovisko tomuto návrhu. Dobre, takže poďme na to stanovisko. V podstate je to zverejnený bol tretí návrh rozpočtu. Čo k tomu dodať? Je formálne náležitosti čítať, nebudem. Zákonné podmienky boli splnené, snažili sa aj tú metodickú správnosť, dodržanú informačnú povinnosť, všetko bolo. Obec nezostavuje programový rozpočet, takže ideme na normálne. Tie formality tiež to nebudem čítať takto. Príjmy spolu vychádzajú v bežnom rozpočte 1 481 000, výdavky 412 000. Vychádza tam hospodárenie s prebytkom 68 000, kapitálový rozpočet je mínusový 4 000 eur, finančné operácie vychádzajú mínus 4 183. Schodky sa vykryjú z príjmov bežného rozpočtu. Spolu by malo sa rátať v tomto návrhu s prebytkom 60 039. Potrebné je sa vyjadriť k bežným príjmom. Tá suma vyzerá pekne, 1 481 000, ale tam netreba zabúdať, že tam sú prostriedky aj pre školu. A samozrejme v tej výške, čo prídu na obec, do rozpočtu idú aj na školu. Podstatné je, že nárast tých finančných prostriedkov v bežných príjmoch je veľmi minimálny, je to len o 1,89% oproti očakávaniam z roku 2022, to je len nejakých 27 000 viac než minulý rok. Najvýznamnejšiu zložku rozpočtu stále tvorí príjem z podielu na dani z príjmov fyzických osôb zo štátneho rozpočtu, a to je vo výške 656 855. Tieto sa majú primárne používať na chod a činnosť obce. Je to len na tento 2023 rok je to len o 7,76% viac, čiže nejakých vyše 47 000, ako je oproti roku 2022, tiež nič moc. Ďalšiu časť tvoria daňové príjmy, sú plánované vo výške 155 680. To sú príjmy z majetku, pozemky, stavby, byty, a tie sú plánované vo výške 88 000. A špeciálne dane bez užívania verejného priestora, odpad, zneškodňovanie, dobývací priestor, to je 67 000. Príjmy z podnikania a z vlastníctva majetku obce je pre rok 2023 plánovaný príjem o výške 103 000. Potrebné je uvedieť, že plánované príjmy v oblasti dane z majetku a z podnikania a vlastníctva majetku obce sú na veľmi nízkej úrovni. Obom oblastiam sa obec dlhodobo vyhýba a nesnaží sa postupnými krokmi zabezpečiť zvýšenie a stabilizáciu príjmu do rozpočtu. Obec sa stále spolieha len na príjem z podielových daní zo štátneho rozpočtu a v plnej miere nevyužíva možnosti platnej legislatívy v oblasti daní a veľmi slabo využíva potenciál majetku obce. Bežné výdavky, tie sú navrhované vo výške 652 530 pre obecný úrad. V predloženom tomto treťom návrhu sú z veľkej časti výdavky naplánované na úrovni schváleného rozpočtu pre rok 2022, to je také kompromisné riešenie na základe tých dvoch predchádzajúcich nepodarkov zabezpečené. Tým by mali byť zabezpečené všetky potrebné činnosti obce aj chod obecného úradu, lebo tak sa to podarilo zabezpečiť aj v roku 2022. Týmto ani nedochádza k abnormálnemu navýšeniu finančných prostriedkov a mzdové výdavky obecného úradu, ktoré boli požadované v predchádzajúcom rozpočte až vo výške 50% z podielových daní. Teraz to robí 48% z podielových daní. Aj tak je to vysoké, kde sa to nepáči, ale je na poslancoch. Návrh rozpočtu berie aj do úvahy aj zvyšovanie platov pracovníkov vo verejnej správe pre rok 2023.
I v takto navrhovanom rozpočte na platy obecný úrad vie nájsť rezervu a možnosti riešenia. Treba si uvedomiť, že ak obec nehospodárne vynaklada prostriedky napríklad na platové náležitosti úradu, tým menej finančných prostriedkov ostáva na rozvoj obcí a pre potreby občanov. Prezentovanie tvrdenia, že predložený návrh rozpočtu sa zasahuje do kompetencií starostu, a to najmä v personálnej oblasti, sa nezakladá na pravde. Na základe ustanovení zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení v paragrafe 11 odstave 4 písmena a písmena B sa jednoznačne uvádza, že obecné zastupiteľstvo rozhoduje v základných otázkach života obce, najmä je vyhradené určovať zásady hospodárenia a nakladania s majetkom a s majetkom štátu, ktorý užíva schvaľovať najdôležitejšie úkony týkajúce sa tohto majetku a kontrolovať hospodárenie s ním, ako aj schvaľovať rozpočet obce, jeho zmeny, kontrolovať jeho čerpanie a schvaľovať záverečný účet obce. V zmysle ustanovení zákona číslo 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v paragrafe 30 odstavec 2 sa uvádza, že za hospodárenie s verejnými prostriedkami zodpovedá štatutárny orgán subjektu verejnej správy a podľa paragrafu 19 odstavec 4 zákona štatutárny orgán subjektu verejnej správy je povinný zabezpečiť, aby sa verejné prostriedky uvoľňovali iba v takej výške, aká zodpovedá rozsahu plnenia úloh zahrnutých v rozpočte subjektu verejnej správy. Za nedodržanie pravidel rozpočtového hospodárenia a porušenia finančnej disciplíny hrozia obci sankcie. V predloženom návrhu rozpočtu treba ešte rátať s navýšením na odpady a energie, kde sa nepodarilo presne naštelovať v rámci tej turbulencie tých cien. Jednoznačne je možné povedať, že na základe tohto predloženého návrhu rozpočtu sa vďaka nenavýšeniu výdavkov na platové náležitosti obecného úradu počíta s vyšším prebytkom a podarilo sa nájsť a prerozdeliť finančné prostriedky aj na dotácie pre organizácie. Bude tam treba v priebehu roka ešte zapracovať peniaze z toho prebytku na projekt čističky odpadových vôd, to tam vypadlo a bolo by dobre. V predchádzajúcom návrhu bolo aj zabezpečenie váhy na zberný dvor, bude lepšie zistiteľné, koľko sa od ľudí odpadu vyberá a potom náležite by sa k tomu mala upravovať cena. To by bolo dobré, to nejak vypadlo z tohto rozpočtu. Všeobecne teda by som to zhrnul tak, je to kompromisné riešenie. Pozornosť treba venovať naďalej aj pohľadávkam, ktoré obec stále má voči občanom. A na záver by som povedal asi tak, že odporúčam obecnému zastupiteľstvu Horský Svery pri Jur schváliť predložený tretí návrh rozpočtu obce na rok 2023 a zobrať na vedomie návrh viazostného rozpočtu obce Horský Svety Jur na roky 2024. Hlavnému kontrolérovi obce za predložené stanovisko. Chce sa niekto vyjadriť poslancov k tomu stanovisku? Ja sa nechcem vyjadriť, naša komisia sa vyjadrila, keď občania chcú si pozrieť, tak na portáli, na obecnom portáli pod finančnou komisiou sú vyjadrenia, vyučenia a ja sa nestotožňujem s týmto rozpočtom, nakoľko je šibeničný, ale tak viac menej všetci poslanci uznali závodne, že to je v poriadku. Ak tam príde nejakým kolíziám, tak ďakujem, Peter, sa hlásim. Ja by som sa chcel teda vyjadriť takisto k rozpočtu. Obec stále nemá schválený rozpočet. Pôvodný návrh predložil obecný úrad, ktorý však nenapĺňa záujmy a potreby občanov obce, nepočíta so žiadnym rozvojom obce, neprihľada na potreby školstva, zdravotníctva, športu, kultúry a služieb občanov. Obecný úrad svojím návrhom rozpočtu len zabezpečuje svoje vlastné potreby, platy, zamestnancov, energie a bežné služby. Dňa 15.12.2023 bol oficiálne podateľný obecného úradu predložený
návrh rozpočtu 6 poslancami na rok 23 až 25. Podanie bolo v súlade s ustanoveniami zákona 369 z roku 90 o mestnom zriadení. Toto podanie nebolo zo strany obecného úradu akceptované, nebolo zapracované ani zverejnené na úradnej tabuli. Štatutár od dnešného dňa zmysle platnej legislatívy na predložené návrhy nereagoval a nevyhodnotil pripomienkové konanie rozpočtu. Poslanci majú záujem, aby bol rozpočet schválený, aby mohla obec normálne fungovať. Predložili sme niekoľko návrh uznesení, ktoré zaznievajú na toto zastupiteľstve, ktoré reflektujú na vybudovanie čisťarne odpadových vôd, kanalizácie, rozšírenie kapacity škôlky, rekonštrukciu zdravotného strediska a pošty, vybudovanie zberného dvora, nakoľko ten súčasný nevyhovuje platnej legislatíve, taktiež vybudovanie detského ihriska. Poslanci počítajú s vyššie uvedenými projektami podľa stanovených priorít s ohľadom na získanie potrebných dotácií a krytie projektových dokumentácií a počítajú s kumuláciou finančných prostriedkov pre dané projekty. Predpokladáme zmeny rozpočtov podľa priorít, pokiaľ budú následne tie priority sa realizovať, keď budú teda. Tento návrh počíta aj s prideľovaním dotácií pre organizácie na ich základný chod, nakoľko zabezpečujú spoločenský, športový, kultúrny život obyvateľov, starajú sa o výchovu a napredovanie detí a celkovo prispievajú k lepšiemu spoločenskému nažívaniu všetkých obyvateľov obce. Ďakujem. Ďakujem poslancovi Dubkovi za predloženie návrh. Chce sa ešte niekto vyjadriť poslancov? Máme tu štatutár, nezasahujeme do... Pani Smolárová poslankyňa? Ale budem sa dovať. Všetko v podstate máte na portáli o finančnom komisiu, takže tam si nájdete dve vyjadrenia. Jedno, čo sa teraz deklarovalo, a druhé takisto. A takisto tam potom môžem pridať aj odpoveď na to, ako sa bavíme o tom, že obecný úrad pripravil. Áno, obecný úrad pripravil rozpočet pre roky 2025, že mali s tým poslanci práce. Poslanci viac menej nerokovali skoro vôbec o rozpočte, čo je presne, ako sa to rozpráva, veľmi dôležitá zložka, ale tak v poriadku, nebudem sa tu dohadovať, nebudem sa tu vadiť, každý si zodpovedá svoje, svedomie má každý a prečítajte si doporučenia, ktoré boli prvému rozpočtu dané, prečítajte si doporučenia, teda prečítajte si len pripomienky k danému dotvoreniu rozpočtov, v podstate tie PDF-kové formáty, ja tam kľudne doložím, aby ste videli, ako prebiehajú procesy rozpočtov, takže rozprávať tu niečo štýlom takým, že tam krok a potom aj zvažovať, či na to vôbec naozaj tie financie má, keďže vieme asi všetci, ktorých som informovala o tom, že koľko stojí projekt na čističku, koľko stojí projekt na kanalizáciu. Keby sme mali tieto veci už správené, mohli sme sa s 5% účasťou uchádzať vo februári o dotácie na kanalizáciu, tam by sme mali 150 tisíc účasť, takže myslím si, že nemáme až tak veľa peniazy na rozhadzovanie, každý chceme niečo, ja som upozorňovala na to, že poďme pomalými krokmi, vždy vieme niekam zájsť, poďme postupne, hľadajme riešenia. Bohužiaľ zo strany jednej časti poslancov absolútna ignorácia, absolútne odpovede, takže nebudeme sa tu teraz vadiť, ako to tu celé prebieha a rozprávať do čo ľudia. Ďakujem pekne. Ďakujem za predloženie stanovisko. Ja teda budem iba krátko vetom na to reagovať, pokiaľ si niekto myslí, že 7-hodinová porada k rozpočtu s absolútnym výsledkom nulovým je málo debaty, tak OK, v poriadku. Tá 7-hodinová debata, už keď teda takto fungujeme, poslanci, ako fungujeme, nebola len k rozpočtu, tak rozpočtu bola maximálne 2-2,5 hodiny, kde sme počúvali z toho väčšiu časť o tom, ako mať mzdy znížené, ako ich nemať, alebo ja už neviem čokoľvek, čiže zavádzajúca informácia o 7-hodinovej debate k rozpočtu je úplne neadekvátna. Ďakujem. Oliver, sa prosím, predtým, Rokovič, poslanec. Tak ja sa tomu iba v prvne vyjadrím, je to návrh 6 poslancov, takže na tom sa dohodli. Ja som sa snažil o nejaký kompromis, v podstate poslanci povedali, že oni sa dohodli na kompromise,
nejaké moje návrhy neboli dané do úvahy. Ja teda nepodporím rozpočet. Mám na to svoje dôvody, menovať všetky by bolo veľmi zdlhavé. Je to v podstate návrh 6 poslancov, nakoniec v konečnom dôsledku možno to bude dobrý rozpočet, neviem, z mojho pohľadu nie. Dohodli sa, je to väčšina poslancov, takže len aby ste vedeli, teda ja ten rozpočet nepodporím, asi všetci viete prečo. A to je iba moje stanovisko, viac ja nemám k tomu čo. Ďakujem, Oliveru, na Kubičovi, na stanovisko, Peter Hoxha, vás poslanec. Ja som v podstate tú podstatu, ktorú som chcel povedať, povedal, čo sa týka rozpočtu. Rozpočet, ktorý predložil obecný úrad, bol vyslovene na spotrebu. Nebol vôbec zameraný na akékoľvek investície, rozvoj, všetky priority, na ktorých sme tu sedeli, od čistiarne odpadových vôd a tak ďalej. Pokiaľ priority sú pekná vec, schválené uznesenia sú pekná vec a pokiaľ to nie je vkryté v rozpočte, tak sa nemáme o čom baviť. Preto pôvodný návrh rozpočtu, ktorý tu bol predložený, ani schválený nebol. A rozpočet máme schválený doteraz. Toto je hlavná vec, kvôli čomu vlastne ešte teraz v apríli riešime rozpočet. Takže to bola naša podmienka, vy ste vyhodili všetky položky, ktoré tam boli zamerané práve na tieto rozvojové projekty. Tento návrh rozpočtu je, ako povedal pán kontrolór, už nejaký kompromis. Dobre, tak budeme mať kompromis, pokiaľ sa schváli. Napriek tomu počítame minimálne v rezervnom fonde s kumuláciou prostriedkov na tieto projekty rozvojové, ktoré máme. Našou filozofiou a myšlienkou je, pokiaľ to nie je priamo zahrnuté v rozpočte, tak s tým počítajme aspoň v rezervnom fonde, keď sa naskytnú príležitosti alebo niečo, tak budeme mať aspoň odkiaľ vyťahnuť tie peniaze, či na projektovú dokumentáciu, na čokoľvek. Projektové dokumentácie na čističku, kanalizáciu už tu máme vypracované niekoľko rokov. Napriek tomu ležia v šuflíku. To je jedna hranie financií, ktoré už tu bolo v minulosti. Čističku, kanalizáciu nemáme stále. Preto hovorím, tento rozpočet je len zatiaľ kompromis, pokiaľ sa nájde vôľa niečo budovať, máme aspoň odkiaľ vyťahnuť. A tá veta, že nemáme peniaze nikdy neboli, ani nebudú, ani nie sú. To nie je výhovorka, to nie je nič. Ale druhá vec je to, kedy mala obec takú možnosť čerpania finančných prostriedkov, či od štátu, z fondov, z únie a tak ďalej ako teraz. Takže takáto výhovorka, že nie sú peniaze, neobstojí. Jediná vec, ktorá tu je, proste ísť potom, vytvoriť projekt a požiadať o peniaze. Ale treba sa rozhýbať. To je celé, ďakujem. Tak k tomuto sa vyjadrím ja. Takže ja som nepovedala, že nie sú peniaze, to absolútne si vyprosujem vkladať do mojich úst. Ja som povedala, že v rezervnom fonde máme 320 000 cca. Povedala som, že čistička je okolo 35 000, povedala som, že kanalizácia je okolo 80 niečo tisíc a potom spoluúčasť k tomu je okolo 150, aspoň bola doteraz, keď sa nezdvihne. Čiže okolo 280 000 máme len kanalizáciu. Takže nám zostane 40 000. Rezervný fond by sa nemal rozkotúľať. Ja som nepovedala, že nie sú peniaze a že som proti. Ale nie bezhlavo a radšej pomaly. Takže to som povedala. A to, že sa mzdy riešiť, ako sa riešiť, to už není na mne. Pretože sú kolektívne zmluvy, ktoré potom do toho môžu zasahovať. To je všetko, čo som ja povedala. To som povedala, to platí. To vám nikto nepovedal. Ďakujem vám za návrhy, alebo teda stanoviska. Chce sa ešte niekto prihlásiť? Kam nedám hlasovať o stanovisko hlavného kontrolóra. Takže obecné zastupiteľstvo obci Božský Svätý Juraj bere na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra návrhu rozpočtu na rok 2023. Kto je za tento návrh? 7 poslancov, koho zadržal sa nikto? 1 poslankyňa sa zdržala. Dobre, teraz pristúpime k návrhu rozpočtu. Takže tento ste dostali všetci do pošty, bol vyvesený. Mali sme k nemu aj celú poradu. Chce sa ešte niekto vyjadriť k tomu návrhu?
sa nechce, tak tam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo v obci Borský Svätý Jur schvaľuje rozpočet obce na rok 2023. Kto je za tento návrh uznesenia? Prosím hlasovať. 6 poslancov je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dva poslanci sú proti. Uznesenie bolo schválené. Ďalej dám hlasovať o návrhu rozpočtu obce na roky 2024 až 2025. Obecné zastupiteľstvo v obci Borský Svätý Jur berie na vedomie návrh rozpočtu obce na roky 2024 až 2025. To je za tento návrh uznesenia. 6 poslancov bolo za. Zdržal sa niekto? Alebo je niekto proti? Dva poslanci sú proti. Takže uznesenie bolo schválené. Číslo 6 bol vypustený, takže mohol by som ešte na záver. Môžem, hej. Ja by som sa ešte na záver, rozpočet je teda schválený, stáva sa platným. Ja som chcel len ešte zosumarizovať všetky tie údaje, aby to bolo jasné aj verejnosti. Podielové dane sú vo výške, čo dostávame teda zo štátneho rozpočtu, vo výške 652 530. Na platové náležitosti úradu ide 315 600. Si to uvedomte. Ja som tu aj uviedol, že nie je to hospodárne, ale aby obec išla, šlapala, dobre, kompromisné riešenie. Si uvedomte, že to je 48%. Podielové dane sa vyrátavajú na počet obyvateľov. Tu nám už bolo prezentované, že rozloh má blbosti. Akože keby to bolo na toto, tak nebude aj štát počítať podľa počtu obyvateľov. Potom sú tam tie vlastné daňové príjmy z tých daní za majetok obyvateľa, čo platia, to je minimálne, to má stanovené obec, každá podľa svojho. Ale tu je hlavné číslo, tých 48% to vychádza teraz z podielových daní. Pri prepočte ostatných obcí, ktoré som si urobil, toto číslo vychádza od 22 do 28%. A to si uvedomte, že tu je 48% podielových daní na tento rok, to je na úrovni teda minulého roku. A pritom ešte v rozpočte vychádza prebytok, hoci je to také machlaté, tých 60 tisíc, vyše 60 tisíc eur. A pritom sú zabezpečené aj organizácie, je tam aj na výtlky a v tých predchádzajúcich dvoch rozpočtoch bolo vyškrtané všetko, aj organizácie, aj výtlky, ak si pamätám, a tu, jak sme sedeli, všetko bolo škrtnuté. Len preto, aby bolo na zvyšovanie platov obecného úradu. Takže chcel som len toto. 652 tisíc dostávame a 315 tisíc žiada úrad. Takže ešte ja teda doplním pána kontrolora. Potom, keď budete teda si, kto budete mať chuci, pozrieť tú finančnú komisiu, čo tam má svoje doplnky, tak vlastne k tomu pripomienkovaniu tam dala aj štatistické údaje podobných obcí s podobným počtom obyvateľov. A tam budete mať aj vlastne rozpisy miest, takže nie všetko je pravda, čo sa tu práve hovorí, a takisto nie je pravda, ani že boli vyškrtnuté výtlky. Takže aj tam by som trošku zvažovala, čo rozprávam, ale v poriadku, berem na rukne. Ja by som sa chcel iba vyjadriť k tomu, že ako pán kontrolór povedal, že pán kontrolór, reagujem teraz na vás, ďakujem. Čo ste povedali, že to je hlúposť, rozloha a podobne, je pravda, že sa to napočíta podľa počtu obyvateľov, ale všetci dobre vieme, koľko máme tu obyvateľov s trvalým pobytom a pritom máme tu osady, domky, húšky, dolné vary, uhladníko, plus máme celú chatovku. To nič nereflektuje absolútne, koľko máme počet obyvateľov a stále obecný úrad sa musí starať o všetky cesty, takisto o celú chatovku. Takže to je možno trošku skreslené, že naozaj máme nejakých 1600 obyvateľov, ale v skutočnosti sa staráme o dvojnásobok. Takže možno, áno, na jednu stranu vyzerá, že máme veľa zamestnancov, máme na to veľa peňazí vyčlenených, na druhú stranu, keď si pozrieme tie skutočné výdaje, samostatná napríklad iba chatová oblasť, tak tie výdaje sú obrovské a peniaze z tých ľudí, poviem to zle, tak nekutne, ale nemáme žiadne, lebo nemáme si podielové dane. Takže nie je to úplne pravda.
ktoré chladnou oblasti napríklad to, to by bolo najlepšie, keby sme tu mali pracovníkov, ktorí by vám povedali, že neustále musia riešiť napríklad vírus stromov, starať sa o vysknuté porasty. Lesný hospodár, chce faktickú poznámku. Inžier Gavali, moje meno, som lesný hospodár. Sice nie je to v mojej kompetencii konkrétne chatová oblasť, ale keďže pracujem spolu so zamestnancami obecného úradu, tak ten problém v chatovej oblasti je pre vás, by som povedal, veľmi, veľmi výrazný. Len tento rok je žiadosť na vyše 200 stromov na výrub v chatových osadách, čo máte pri priehradách. Čiže 200 stromov medzi chatami a tam každý jeden sa musí riešiť individuálne a bude sa riešiť cez vysokosnežnú plošinu, zabezpečuje to firma Elvip. Tie výdaje, tie cito vyrátate, koľko stojí likvidácia jedného takéhoto stromu, ktorý ohrozuje chatu? To sa rieši teraz. To sa rieši permanentne. To sa rieši permanentne. To sa rieši už niekoľko rokov. To je proste problém, vyskakuje každý rok. Je to problém zdedený z minulosti, lebo chaty sú postavené na obecných pozemkoch a chatári vlastnia len pozemok pod stavbou. Celá chatová osada je vo vlastníctve obce. Čiže tu pri tomto kalamitnom stave, tých borových porastov, ktoré prebiehajú na záhorí, že každý rok vypadávajú nové a nové sucháre, tak každý rok musí obec riešiť niekoľko sto z týchto suchých stromov víru zabezpečovať. Sú to obrovské výdaje, že? K tomu sa potom aj dostaneme. Čiže vy tam máte obrovské výdaje, v podstate neriešiteľnú aj situáciu, že pomaly, lebo ten problém stále narastá, to vysychanie stále spulminuje. Čiže dokým sa tie stromy nevidú všetky, tak ten problém tu bude a tie výdaje budú stále rásť. Tak len... Dobre, a ďalšie výdaje sa toho obrovského a... Však to máte, že? Toto je... Popravovali sa cesty. No, v chatovke. Takisto. No však kde bolo potrebné, tak tam sa opravili. A ešte sa v tom aj ďalej pokračuje, že nedá sa to všetko naraz spraviť. Keď nebolo pána zahodila, tak pri chatách nie je ani len odhrnutý sneh. Sám na vlastné náklady to chodil robiť pre ľudí, ktorí vedeli, že tam žijú. Teraz sa tam absolútne nikto nepohne. Polícia, že tam kedysi chodievala chovať, aby sa nevykrádali chaty. Po dne dnes som tam nevidela ani jedno vozidlo, že by chodilo kontrolovať chaty. Tak sa pýtam, je tam niekde nejaké osvetlenie alebo niečo? Tento jazero ako vyzerá? Kedysi to bola normálne krásne jazero, kde sa dalo chodiť pekne kúpať. V dnešnej dobe je to zarastené a hnusné. A ešte tam aj vyrošajú žumky. Aby som sa k tomu mohol vyjadriť, jazero není v vlastníctve obce, ale má to slovenský vodohospodársky podnik, tam naše kompetencie nesiahajú. Čo sa týka osvetlenia, není to obec a samozrejme by boli prevažná väčšina chatárov proti, pretože samozrejme je to tiché miesto a väčšina to vyhovuje, že tam osvetlenie nie je. Čo sa týka tých nákladov, ako ste povedali pán Kratochvíl, to je v podstate otázka na predchádzajúce vedenie a vlastných vzájomných vzťahov, prečo to takto dopadlo, že už tam nikto nechodí. Z obce, čo mám všetky informácie, čo si zistujem, tak obec sa snaží, ale niektorí poslanci si myslia, že teda zamestnanci nerobia nič a škrtnejú sa odtiaľ peniaze, ja si myslím opak. Je to presne v tom kompromise, preto som tento rozpočet aj neschválil, teda som nezahlasoval zaň, pretože viem, aké tie náklady sú, aké ešte budú, v tej chatovke sa pohybujem. A možno vy tam nevidíte, že tam z obce niekto niečo robí, ale verte tomu, že naozaj robia tam tí ľudia. Čo sa týka tých ciest, viete, aké tam sú cesty, sú tam plné cesty, opravia sa a do dvoch týždňov sú rozbité zase asfaltové cesty, sa tam robiť nedajú, nemáme na cesty ani v našej obci, takže vždy sa to nejako lepí, ale tie náklady tam stále sú. Takže asi to je moje stanovisko. Ďakujem, Rankovičovi. Áno, presne problém je v tom, že je tam pieskové podložie a akákoľvek údržba tých ciest sa tam spraví, tak za chvíľu to je v podstate podobné, jak to bolo na začiatku. Takže hľadá sa stále nejaké riešenie, že by sa to dalo spraviť aj teda v tých podmienkach, to je dosť ťažké. Ja sa opýtam, prečo tí pozemky okolo tých tam neprodáte a spravíte sa ako na tú zvestanú? Šipáte si zúbu? Poďte ich povedať. Neprodíte, že si ju nekáš riešiť sám? Ale ja vám tam
filozofickú otázku. Keby si chceli tí občania, alebo teda tí obyvateľia tam odkúpiť tie pozemky, kto by určil hranice? Susedia by sa dohodli, pokiaľ je koho? Nikto by sa nikdy nedohodol. A zatiaľ to je obecné. Zatiaľ to je v obecných rukách, je to ešte stále v poriadku, ale ak by sa to stalo do súkromných rúk, tak verte, tam môže by nastali také problémy, že by ste sa tam ani nedostali. Viete čo, to v podstate sme zdedili takýto problém, viete, ako celá chatovka vznikla, vzniklo to tam všetko na čierno, dodatočne sa to legalizovalo, obec z toho má stále len problémy, takže momentálne sa snažíme hľadať nejaké riešenia, aj z pohľadu nájmov. A čo sa týka odpredaja obecných pozemkov pri chatách, tak to samozrejme pri riešení nie je. To by bolo len problém. Ale ide to na výpadky, ide? Na výpadku, ktorý ide? Pozrite sa, my vieme toto, napríklad my sme sa o tom tu bavili na tej porade, my teraz napríklad sme tu pár nových poslancov a presne o toto sme sa bavili, ako budeme tento problém riešiť. Takže sme tu naozaj veľmi krátko na to, už sme pri tom sedi, už sme rozmýšľali, či sa to bude odpredávať, ako sa budú zameriavať, keby sme chceli prenajmy, snažíme sa nájsť to riešenie. Takže nie je to také, že nič nerobíme, snažíme sa to nejak vymyslieť a myslím si, že dojdeme k nejakému konečnému záveru, či sa to pôjde do prenajmu alebo ako, len musíme si to aj prejsť vlastne asi aj s možnostami chátami. Hovorili sme tu naozaj len chvíľočku a dostala sa nám to všetko postupne. Ja by som bola napríklad veľmi rada, keby sa prenajímalo, keby tie ceny nájmu boli vyššie, bola aj otázka, dobre, nebudem menovať na koho všeobecne, prečo to tak doteraz není, prečo tie nájomné ceny sú tak nízke, aké sú pri takejto dobe, aká je. Napríklad bola taká polemika od niektorých tu sediacich poslancov, že máme zvyšovať napríklad daň z nehnuteľnosti a podobne. Ja som sa opýtala, prečo zase budem niečo zvyšovať, prečo ich zase zaťažovať, keď to bude ťažké. Ale zase, prečo nezvýšiť nájmy, napríklad chatára, možno ma nebudú mať rád, ja som bola tiež chatár, ale raz keď na tú chatu mám, tak mám aj na ten nájom. A zaťažovať ľudí domácich tiež, nechcem byť proti nikomu, ale hovorím, ceny nájmu tu máme nízke. Hospodári sa tu zaujímavú aj s obecnými budovami. Pýtala som sa, kedy bude robená kontrola na obecné nehnuteľnosti a efektívnosť využívania. Dávala som k tomu aj mail, čo sa mi nepáči. Dostala som k tomu takú zvláštnu odpoveď. Aj toto následne sa postupne všetci dozviete, ako čo tu funguje. Takže dostali sme niečo, s čím musíme. Ale keby sa na tým trošičku lepšie a efektívne aj budovalo, napríklad, keď som bola na porade, tak to na komi nejaké investovali, čo by teda aj ponúkali milióne podmienky. A tým pádom by sa to celé vedelo z efektívy a došli by aj peniaze samozrejme, že... Ale vy viete sama veľmi dobre, aký mám ja názor na to, že ja som súhlasila s týmto, pretože ja sama viem, že keby tu napríklad viem, presne ktorého bodu sa dotýkame, bude to agroturistika, predpokladám, že sa bude na záver ešte preberať, keďže máme veľa bodov, tak ja len rýchlo k tomu som povedala, že keby to tu bolo, podnikateľské zámery by sa tu rozbehli, či s ubytovaním, či ja neviem, s hocičím, takže toto by bol len prínos. To som povedala, čiže k tomuto sa ja zatiaľ vyjadrovať nebudem. Takže táto obec bohužiaľ viac menej nevyužíva to, čo má a využíva nejaké prospechy, niečo iné, čo podľa mňa nie je zrovna najlepšie, ale to je môj názor. Ďakujem za to. Ja by som ešte reagoval na pani poslankyňu s tou kontrolou. Je to poznámka pána kontrolóra? Ja si myslím, že aj bez vykonania kontroly je evidentné, že obec musí vedieť, aký má majetok a čo v ňom má, lebo sa robí každý rok záverečná správa, záverečný účet. A tomu netreba kontrolu, aby obec urobila krok, že majetok, ktorý má, zverejní, že je k prenajmu. Pokiaľ obec nezverejní ako výkonná zložka, nezverejní, že je niečo k prenajmu, ako sa niekto môže dozvedieť, že je niečo k prenajmu. A myslím, že k tomu netreba žiadnu kontrolu ani. Ale zdravý selský rozum, ktorý povie, keď niečo mám a stojí mi to ladom, skúsim to prenajať. To je celá filozofia. Áno, to je všetko v poriadku, ale ste mali aj v svojom pláne kontrolu nehnuteľnosti.
činnosti a efektivnosti zajaca ste tu neurobili. No zatiaľ beží moja kontrola. Ale dobre, to je v poriadku, tie kontroly si dávate vy, ale tá kontrola beží 2,5 roka a už mohla byť davno spravená. A vy sám viete napríklad, ako sa využíva kultúrny tento dom obecný, áno? Za čo sa využíva, ako sa využíva a ako sa používa. Vy to veľmi tiež dobre viete. Nebudem to tu teraz hovoriť, lebo na to teraz momentálne nie je čas, postupne sa to všetko bude rozprávať, ale obecné veci sa neužívajú zadarmo. To je všetko. To, že sa užívali zadarmo, nebola moja vec. To nie je vaša vec. Ja vám hovorím, že by bolo dobre trošku sa zamyslieť na tým, kde treba pridať a kde ubrať. Aj to finančná správa, finančná komisia dala to svojho prvotného, takže finančná komisia veľmi na veľa vecí upozornila. Hlavná vec, že viete, že koľko robia pracovníci, koľko robia úradníci, všetko robia a je ich ešte málo a čo viem čo. Ja mám 2 hodiny, 2,5 hodiny pracovnú dobu denne. Nie, to kde ste na to došlo, že 3,5 hodiny? 2 hodiny 37 minút, presne do bodky. A ešte ste dávala návrh na moje zníženie. No, ale porovnávate si robotu. Ja mám na to len 2 hodiny 37 minút a ešte ste ne... A kontrol je tu nasekaných toľko, že to sa nedá za 2 hodiny 37 minút si plniť. Ale hlavná vec, že viete, že kontrolór to musí stihnúť a ešte si chceme chcela ubrať aj z úvesku. Ja som vám chcela ubrať, pretože máte najviac okolo tých obiec, ale to, že vy máte veľa kontrol, ste si nasekal sám, vy najskôr máte si splniť kontroly, ktoré ste si... To ešte ostali po predchádzajúcej kontrolórke, však som to teraz čítal. Tam ste mali jasne napísaný, koľko bolo kontrol a koľko z toho neobrať. Však práve preto sa to na tom jednom z tých predchádzajúcich zastupiteľstiev som dal návrh, aby sa tie administratívne kontroly zrušili, lebo však to nemá význam. Ja som ten návrh odhovorila. Ja si myslím, že to by ste si potom mohli vydiskutovať osobne. Pán Mračan sa hlasil, ktorý je. Ja by sa pripojil to, kde v tom tej problematice tých chát. Tu nám bolo povedané, že pre nás je pravda, že chatári tam majú postavené stavby naše. A toto bolo ale aj na obci riešené, je to možno ešte za výpu, za starostu únik. Vtedy bolo prijatelé, že sa nie, že chatári budú si sami, ktoré tam majú postavené, to znamená tie haldánky, šopy a jadne sklady na drogu a také veci, že sa budú platiť obci nájom. Len asi rokami, ak sa menilo zastupiteľstvo a teda vymenili sa starostovia, tak sa platnosť tohoto uznesenia pozabudlo. A toto uznesenie nebolo zrušené. Takže hoci bolo takto prijaté nejako v 95. a 98. roku, to stále platí. Len ho treba vyhľadať a postupovať, prípadne ho aktualizovať a postupovať na základe tohoto uznesenia. Maťa, aj my za tieto veci, čo ste teraz povedali, ale možno aktualizácia bude potrebná. Ale najmä za tie šopy, žumpy, altánky, krby a také veci platia. Aj studia, naša všetko takéto príslušenstvo, čo tam je. Pán Tomek sa hlásil ešte? Dobre. Ja sa chcem povedať, daj také bod, ktorý tu sa došli. Tu sa upávku jednému. Čiže to sa podarí ešte, to je podľa rôzne. Dobre, takže postupíme bodu číslo 7 a to je vybudovanie čistiania odpadových vôd a kanalizácie v obci Poľský Svätý Jur. Obecné zastupiteľstvo, dám prečítať návrh uznesenia, obecné zastupiteľstvo obce Poľský Svätý Jur v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena A zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov paragrafu 9 odstavec 2 písmena A zákona 138/1991 o majetku obcí v znení neskôrších predpisov poprvé schvaľuje zámer vybudovania čistiarne odpadových vôd a kanalizácie, špecifikácia spôsobom obchodnej verejnej súťaže, zabehnutie podmienky verejnej obchodnej súťaže na vybudovanie čistiarne odpadových vôd a kanalizácie, špecifikácia. Obecný úrad predloží poslancom obecného zastupiteľstva na schválenie pod číslo C určuje komisiu na vybudovanie obchodnej verejnej súťaže v zložení
poslanci, bod číslo D, financovanie čistiania odpadových vôd a kanalizácie formou finančných dotácií, ktoré sú verejne dostupné. Bod číslo 2, žiada starostu obce zverejniť zámer vybudovania čistiania odpadových vôd a kanalizácie, špecifikácia na úradnej tabuli web stránky obce a v regionálnej tlači. OP zabezpečí projektovú dokumentáciu na projekt vybudovania čistiarne odpadových vôd aj kanalizácie spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Bod C zabezpečí spisovú agendu na získanie finančnej dotácie pre obec vybudovania čistiarne odpadových vôd aj kanalizácie. Bod číslo D termín stály, bod číslo E zodpovedný starosta. To je za návrh tohto uznesenia, poprosím hlasovať. 7 poslancov bolo za, zdržal sa niekto, bol niekto proti. Hlasoval, jedna poslankyňa hlasovala. Dobre, teraz pristúpime k bodu 8 a to je zvýšenie kapacít materskej školy v obci Borský Svätý Jur. Prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena a zákona číslo 369/1990 zbierky obecného zriadení znie neskôrších predpisov a paragrafu 9 odstavec 2 písmena a zákona číslo 138/1991 o majetku obcí znie neskôrších predpisov poprvé schvaľuje zámer zvýšenia kapacit materskej školy v obci Borský Svätý Jur, špecifikácia spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Bod číslo B, podmienky verejnej obchodnej súťaže na zvýšenie kapacit materskej školy, špecifikácia obecný úrad predloží poslancom obecného zastupiteľstva na schválenie. Bod číslo C, určuje komisiu na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže v zložení poslanci. Bod číslo D, financovanie zvýšenia kapacit materskej školy, formu finančných dotácií, ktoré sú verejne dostupné. Bod číslo 2, žiada starostov obce zverejniť zámer zvýšenia kapacít materskej školy, špecifikácie na úradnej tabuli web stránke obce v regionálnej tlači. Bod číslo B, zabezpečiť projektovú dokumentáciu na projekt zvýšenia kapacít materskej školy spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Bod číslo C, zabezpečiť spisovú agendu na získanie finančnej dotácie pre obec zvýšenie kapacít materskej školy. Bod číslo D, termín stály, po číslo je zodpovedný starosta. Dám hlasovať, kto je za návrh tohto uznesenia. 7 poslancov bol za, zdržal sa niekto, bol niekto proti. Nehlasoval, jedna poslankyňa nehlasovala. Návrh bol schválený. Teraz pristúpime k bodu číslo 9, to je rekonštrukcia pošty v obci Borský Svätý Jur. Obecné zastupiteľstvo obce Borský Svätý Jur zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena a zákona 369/1990 v obecnom zriadení znení neskôrších predpisov a paragraf 9 odstavec 2 písmena a zákona číslo 138/1991 o majetku obcí znení neskôrších predpisov poprvé schvaľuje zámer rekonštrukcie pošty v obci Borský Svätý Jur, špecifikácia spôsobom obchodom verejnej súťaže. Po číslo B, podmienky verejnej obchodnej súťaže na rekonštrukciu pošty, špecifikácia, obecný úrad predloží poslancom obecného zastupiteľstva na schválenie. Po číslo C, určuje komisiu na vybudovanie obchodnej verejnej súťaže zložení poslanci. Po číslo 9, financovanie rekonštrukcie pošty formou finančných dotácií, ktoré sú verejne dostupné. Po číslo 2, žiada starostu obce za a zverejniť zámer rekonštrukcie pošty, špecifikácia na úradnej tabuli web stránke obce a v regionálnej tlači. Bod číslo B, zabezpečiť obnovenie starej projektovej dokumentácie na projekt rekonštrukcia pošty spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Bod číslo C, zabezpečiť spisovú agendu na získanie finančnej dotácie pre obec rekonštrukcia pošty. Bod číslo D, stály termín, bod číslo E, zodpovedný starosta. To je za návrh tohto uznesenia, poprosím hlasovať. 7 poslancov bolo za, držal sa niekto, bol niekto proti, nehlasoval. Jedna poslankyňa nehlasovala. Návrh bol schválený. Môžem sa opýtať, to je technicky, tie komisie, pokud na to tam máte, že poslanci, ktorý odkáľ, to tam nie
schválili. Hej, dodatočne sa uložím potom komisie. Tak a z toho uznesenia bolo treba tie formulácie tam nechať, dodatočne sa schválili. Tam sú potvrdy a schválili by si komisie, ale neschválili. Čiže komisie sa neschválili, komisie sa budú schválovať následne, potom keď bude tá verejná prednosť súčasť vyhlasovaná. No ale komisia mohla byť zriadená, aký vie, tak sa mohla byť stanovený nejaký termín alebo niečo. Lebo si slavili komisie, poslanci Božovka, nič tam nie je ani zôvodnenie, ani uvedenie, ani nič. Aspoň to tam trebalo aj to dokoniť. Komisia sa zriadí, keď sa vyhlási tá verejná obchodná súťaž, tedy sa zriadí komisia, táto potom následne bude vyhodnocovať. No ja som vám pripomínal. Tak sa zriadovali komisie, aj keď sa riešili odpadové vody alebo drobné stavebné odpady. Dobre, teraz pristúpime k bodu číslo 10, informácia o nakladení s majetkom obce ťažba dreva. Tento materiál ste dostali do pošty, je tu pán lesný hospodár, pán inžinier Galvavý, ktorého sa môžete spýtať, po prípade on vám poreferuje ohľadne tento od tohto hospodárenia za rok 2022, tak poprosím. No ja by som vám chcel tomu povedať, že každý si to môžete prečítať. Ide len o jednu vec, s čo som s poslancami potreboval vyriešiť. S predošlým vedením bola taká dohoda, že dvakrát ročne bude hospodárenie lesov schôdza s poslancami, aby sa tam jednak vyhodnotil, čo sa robilo a jednak naplánoval, čo sa bude robiť ďalej. Tak ja jedinú vec, čo by som potreboval toto s vami prerokovať, je to, že či teda kedy bude najbližšie k tomu stretnutie s poslancami obce, aby sme mohli tieto veci ohľadom praktické stránky a hospodárenia v lese prerokovať. To je všetko z mojej strany momentálne. Tak po obecnom zastupiteľstve sa s poslancami dohodneme na tom, keď spravíme nejaké pracovné stretnutie, kde vás vyzveme a teda vy navrhujete spraviť aj nejakú miestnu obliadku tých lesov. Ste mali to tak zavedené ešte pred koronou, že sme sa dvakrát do roka stretli, buď v kancelárii alebo v teréne. Tak v tomto duchu pokračovať ďalej, aby sa tieto veci... Ja si myslím, že poslanci sú za, že si pôjdu rade pozrieť tie lesy a teda porovnať aj s okolitými hospodármi, že jak to vyzerá. Ja tam mám jednu otázočku. Môžem sa spýtať? Mám tu, že nakladanie, príjem z dreva a tak ďalej. A je tu teda výsadba borovíc pani Eva Damboráková 4500 eur. Len by som chcela vedieť, či teda to nebolo možné opäť riešiť dobrovoľnou činnosťou občanov, ako sme to robili v jednom roku, tak to som len chcela vedieť. Že... Tam ja odpoviem to jednoduché. Tam sa v podstate riešila taká celkom príjemná povinnosť. Dostali sme peniaze z spoločenskej platobnej agentúry, ale s tým, že ich musíme hneď aj minúť, na 500 minút činnosť. A takže keď sme ich do konca roka museli minúť, tak sme ich teda minuli týmto spôsobom hneď, lebo nejak by nám tie peniaze zase spoločenská platobná agentúra zobrala. To bolo 3066 eur, nákup bol 1890 a výsadba 4500, čiže raz toľko to prekročilo tú sumu, aspoň ma, ak to čítam. Poskytnutá dotácia z PPA v roku 2022 3066 eur. Áno, žiadalo sa viacej, ale schválili nám v podstate. No a teda upasadenic bol takmer 2000 a sadba 4500, čiže mohli sme tam niečo ušetriť. No nie, tam bol to povinnosť, si musíme splniť. Tam tá výpadok na to zalesenie bol. Však jasné, ja chápem. Mohli sme tie peniaze ušetriť. Sme to mohli ušetriť z toho niečo, keby sme... Z čoho? Nemohli sme ušetriť, by sme museli vrátiť. Ale veď my sme prekročili tú sumu. Tam ide o to, že my... Tam nešlo o to, išlo vyčerpať tú sumu. Vyčerpať tú sumu. No, my sme prečerpali. No, čo vlastne sme... Hej, lebo sa muselo 15 000 kusov urobiť. No ja to chápem, len neviem, či chápete vy mňa, hej, že by sme mohli aspoň na tú polovicu sadenia využiť občanov, ktorí by to proste urobili na nich. O tom hovorím, že sme mohli ušetriť 3000 eur. Tam treba, aby to zalesnila nejaká osoba, ktorá, áno, v tom aj v účetnom termíne, ale teda aj ktorá má na to opravenie živnostenské to robiť. Lebo následne sa to teda bude musieť dokladovať, že odkiaľ sa kúpili tie stromy, kto to zasadil. Proti tomu ja nejsem, ja len, že teda tá polovica sa... No, vy nám musíte teda z druhej strany dodržať ten agrotermín.
My nemôžeme ako sadiť, že kedy sa nám zachce, máme na to v podstate 2 mesiace v roku. Bude to 1 mesiac jesenný, alebo 1 mesiac jarný a tieto musíte stihnúť. No a tedy prišlo rozhodnutie, že to treba proste minúť, keď sa tá plocha spravila celá náraz. To je celé. Lebo tak či tak, že tie sanice museli kúpiť a znova sa ide sa nájať. Čiže tam by sme nemuseli kúpiť nič. Ma nerozumiete, ale nevadí, no, to v poriadku. A do toho platíku sumo? To je z obecného rozpočtu? No, vyšetne. Nie, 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 to nie je z obecného rozpočtu. To je strižem za drevo z obecných lesov. To sú takisto obecné peniaze z obecných lesov. Pozor, tam musíte, ale musíte rozlišovať ten pôvod tých peniazí. Lebo neviem, ako teda už vy máte ten rozpočet, ale tržby za drevo z obecných lesov 11 896 eur. To sú peniaze z tržieb za drevo. Tie nie sú v rozpočte. No, áno, sú na samostatnom účte, ktorý je na tento účet zriadený. Ja by som k tomu teda, Juraj, keď môžem, povedal, že ja som ešte pár slov. Takýto presne, alebo veľmi podobný problém sme mali pred, koľko to je, 2 roky? Dozadu. 2 roky dozadu, keď sme sadili jednu parcelu, sadili sme to dobrovoľnícky, mnohí z vás boli sadiť okolo 3 hektárov, tam sme sadili dub lesný a lipu. Vysadili sme tam niekoľko tisíc stromčekov, napriek tomu, že sme sa dohodli, že ako sami sme spolupracovali, samozrejme, konzultovali sme tieto veci, ako, čo, kde, ako, technické veci, OK. Dohodli sme sa, že to zasadíme dobrovoľnícky. Takisto hrozilo, že nesiedneme termín výsadby podľa toho, že kedy sa majú vysadiť. Všetko sme sa dohodli, zorganizovali, vysadili, všetko sme stihli, všetko bolo OK, super, opäť sa to stálo. Jedine občerstvenie pre ľudí, ktorí to sadili. Napriek tomu bývalá pani starostka, napriek dohode, zavolala pani Vambrákovú a znovu vysadili stromčeky za 4,5 tisíca. Teraz, Juroj, nehvaj sa na mňa, spravil si to isté. Spravil si to isté, preto lebo znovu sme mohli kúpiť za tie peniaze len sadenice a pán hospodár, my sme ešte minule sa bavili, že máme viacero parciel, kde by bolo vhodné vysadiť stromčeky. Takisto sme mohli a minimálne časť, aj keď je všetko, minimálne časť vysadiť znovu dobrovoľnícky. Verím tomu, že by sme sa znovu dohodli, že by sme to stihli tak, ako sme to spravili minule. Nás to stálo 4,5 tisíca. K tomu sadenie, sadenice. Takže asi toľko. Ja myslím, že som to vysvetlil, Peter, že to musela robiť odborne spôsobilá osoba, ale môže to vysvetliť lesný hospodár. A my sme neboli odborne spôsobili, keď sme to sadili? Takto. Mali sme odborný dozor nad sebou, takisto sa to robí v urbári, takisto sa to robí kdekoľvek. Sadia majitelia lesov, sadia dobrovoľníci pod odborným dozorom. To sme dodržali minule a tak by sme to vedeli spraviť aj teraz. Ty si zavolal firmu, ktorej si zaplatil 4,5 tisíca, napriek tomu, že sme za tie peniaze, ktoré boli za tie z toho fondu, mohli kúpiť len sadenice a zase je to dobrovoľnícky. To znamená, mohli sme mať viacej sadeníc, viacej zasadené, mohli sme spraviť nejakú spoločenskú akciu, takisto, ako to spravili vtedy. Bohužiaľ, nestalo sa. To je všetko, čo ste úplne, ja myslím, že kto... Názor si správšie, ale mám čo povedať, sa ešte vlastný hospodár. Ja len zopakujem tu jednu vec, to bol taký šibeničný termín a bolo treba tie peniaze vyčerpať. Bolo nič, no, sadilo sa to v decembri. No, dámami, my sme to vtedy, prepáčte, že vás skáču do reši, ale sadili v covidovej dobe a zvládli sme to, hej. Ale tu išlo o to, že my tie peniaze dostali na účet určitý termín a do určitého termínu sme sa vyčerpať. Tam nebol proste čas. Ale tieto veci inak, akože tie konkrétne, práve preto tu hovorí, že treba sa dohodnúť na týchto stretnutiach 2 razy ročne, aby sme tieto veci vedeli do budúcnosti presne naplánovať a ošetriť. Toto bola taká výnimočná vec, že sme sa akože úplnou náhodou, to nazvem, sme získali tú dotáciu z tej PPAčky a s tým, že sa musela čerpať do konca roka na konkrétnu činnosť, to môžete nie cez tie účty, preto to bolo takto riešené. A to bolo v podstate riešené z peniazy, z PPAčky, ale ešte tam bolo doplatené niečo z tých tržieb dreva, ale
Tam naozaj sa jednalo o takúto výnimočnú situáciu, ktorá sa zopakuje možno o 5 rokov, keď budeme mať znova nárok na, na dotáciu z PPAčkou. Takže asi toľko. A ináč tieto ďalšie postupy, že týka pestrednej činnosti, ťažbovej činnosti, práve môj tomu sú, chceme, aby boli tie stretnutia, a sme tieto veci si mohli potom jednoducho naplánovať a ušetriť medzi sebou, aby neboli nejaké stranice do budúcnosti. Toľko z mojej strany. Ja by som toto ešte, čo som povedal, nesmeroval len tak na vás, ako Juraj na teba. Ja som to počítal spôsob do vás lesným hospodárom, ako koní odborníci. Ale nám si nič nepovedal. Ohľadne čo? Nás, že sa vôbec bude sadiť. Že takáto možnosť, že máme peniaze, že máme sadenice. Kto z vás o tom vedel? Nikto. Až to bolo vysadené. Bolo tam najnižší termín a druhá vec bola, musela to sadiť odborne spôsobila osoba. Juraj! Mohla hospodáriť, to znamená zápis do registra obhospodárateľov, vybavenie ciachy a tak ďalej.
a v 20. roku sa začalo reálne hospodáriť. Jediný problém je v tom, že nie je oddelené účtovníctvo obecných lesov od účtovníctva obce. Čiže nikdy vlastne z výstupu našich účtovníkov, vašich účtovníkov nie je jasné, koľko sú tržby z lesov a koľko sú výdaje v lesoch. Lebo vždy sa to ráta v celkom rozpočte obce. No, vy ste v roku 2020 boli v tržbách, čo si ja pamätám ešte, keď tu bola predošla starostka, pani Kratochvíľová. Vtedy ste mali tržba okolo 80 000 a výdavky boli okolo na úrovni nejakých 25 000. Ale to sú len veľmi hrubé čísla, čo si ja pamätám spred troch rokov. Potom prišiel rok 21, COVID a tak ďalej. 20, takže potom tam začal sa znova hospodári až vláda. A tam máte vlastne, keď si ten LDP nebudete všímať, že to sa týka chát, tak z tých 11 000 je 6 000 plus. No a tu práve treba doriešiť na týchto stretnutiach rodom lesov aj to, že už sa zriadil samostatný účet, aby bolo jasné, čo sú vlastne tržby z lesa a čo sú výdaje v lese a aký je samostatný hospodársky výsledok len lesa. Aby sa to už prestalo pliesť a nevznikali niektoré takéto informačné šumy. To je všetko. Ešte Peter Vok. Ja by som teda už teda takým spôsobom nejakým ukončil tému lesy. Vy ste spomínali, že začali sme hospodariť v roku 2020. Áno, to je pravda. Len obec mala lesy aj predtým, na ktorých absolútne nehospodárila, takže my sme v tomto roku žiadali bývalú pani starostku, takisto sa dohodli, začali sme hospodáriť, spravila sa zmluva s vami a tak ďalej. Potom prišli covidové roky, napriek tomu sa vám podarilo vysadiť 3 hektáre lesa, ktorý sa tam spracovával. Jediné, čo som chcel, čo je cieľom tejto našej debaty je, aby či už ľudia, alebo prioritne by to mali vedieť poslanci, keďže spravujú obecný majetok, vedeli, ako sa hospodári v tých lesoch. To znamená, pokiaľ sa ide niečo robiť za 4,5 tisíca, tak minimálne by sme mali o tom vedieť a mal by si sa opýtať, že či to náhodou nedokážeme spraviť dobrovoľnícky. Ďalšie, keď sa ide niečo vysázať, rúbať, to je takisto predmetom tých uznesení, ktoré tu boli nachystané. A v podstate, aby celý tento vodník z lesmi bol nejakým spôsobom ziskový a udržateľný. A pokiaľ sa niečo ťaží, rúbe, pokiaľ je to kalamitné drevo alebo takéto, tak sme sa bavili aj predtým o tom, aby to drevo, ktoré je kalamitné, nešlo prioritne do štiepky, ale aby sa ponúkalo ľuďom. O to sme sa bavili už minulý rok a to hovorím takisto aj teraz. Ďakujem, to je všetko. No, ďakujem. Ja len dodám k tomu, že tá ťažba dreva, to je záležská obce, teraz ste nové zastupiteľstvo a tak ďalej, preto vrajme, keď bude na to stretnutie. Totižto organizovať ten predaj dreva občanom obce, no to nie je jednoduchá vec. Zorganizovať to je teda na vás. Otázka znie, či sa vám to podarí, lebo jedine, čo obec má k hospodáreniu v lese, sú myslím, že dve príčinské oprávnenia, nič viac. Žiaden dopravný prostredok a myslím, že majú ešte dve píly. To je všetko, čo máte k tomu. To nemáte traktor, nemáte techniku, nemáte na to až školených ľudí. Takže to je problematika toho spracovania dreva v rámci zamestnancov obce, a tu si teraz rozprávali o znižovaní nejakých platových týchto požiadaviek pre zamestnancov obce a zvyšujete na nich napríklad nárok. Čiže toto si musíme prediskutovať na tých samostatných stretnutiach. Lebo nie je to vás jednoduchá vec, čo sa napríklad vlastná. Hlavne dneska, sú tam veľké predpisy o bezpečnosti pri práci a tak ďalej. Keď sa to bude vôbec brať záľadok na svoje plecia, tak sa môže dostať do veľmi veľkých problémov. No, otázka celkového manažmentu, či nielen lesov, ale vôbec nakladanie s čímkoľvek, s materiálom a tak ďalej, ale to už je na druhú debatu a poďme ďalej, posúť to. Hovorím, toto je téma na tú pracovné stretnutie, kde v podstate lesný hospodár má vysvetlý komplet to hospodárenie a teda má návrhy na ďalšie roky, lebo lesný hospodársky plán je v podstate platný do roku 2026, keď sa nemýlim, a potom sa bude obnovovať, tak tam sa už nastavia zase ďalšie kritériá, že
akým spôsobom ďalej riešiť tie lesy hospodárske. Dobre, takže dám hlasovať obecné zastupiteľstvo.
Pristúpime k bodu číslo 12, a to je vybudovanie detského ihriska v obci Božský Svätý Jur. Takže obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý Jur v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena A zákona 369-1990 zbierky obecného zriadenia v znení neskôrších predpisov a paragraf 9 odstavec 2 písmena A zákona číslo 138-1991 o majetku obci v znení neskôrších predpisov poprvé schvaluje za a zámer vybudovania detského ihriska v obci Božský Svätý Jur špecifikácie spôsobom obchodnej verejnej súťaže, za B podmienky verejnej obchodnej súťaže na vybudovanie detského ihriska, špecifikácia obecný úrad predloží poslancom opisom zastupiteľstva na schválenie, po číslu C účet komisie na vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže v zložení poslanci, po číslu D financovanie vybudovania detského ihriska formou finančných dotácií, ktoré sú verejne dostupné. Za druhé, žiada starostov obce zverejniť zámer vybudovania detského ihriska, špecifikácie na úradnej tabuli web stránke obce a regionálnej tlači. Za B zabezpečiť projektovú dokumentáciu na projekt vybudovania detského ihriska spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Za C zabezpečiť spisovú agendu na získanie finančnej dotácie pre obec vybudovania detského ihriska. Za D stály termín, za E zodpovedný starosta. To je zaznenie tohto uznesenia, poprosím hlasovať. Vidím poslancov, bolo za, zdržal sa niekto, bol niekto proti, nehlasoval. Jedna poslankyňa nehlasovala. Dobre, teraz pristúpime k bodu číslo 13, to je pracovné stretnutie poslancov, agenda je otvorený zápisnic pracovných stretnutí, ktoré sa konajú v zmysle paragrafu 18 štatútov obce Božský Svätý Jur schválené uznesenie číslo 457/2022. Obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý Jur podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov žiada starostov obce Božský Svätý Jur, aby boli do transparentnosti a prehľadnosti vyhotovované zápisnice z pracovných stretnutí poslancov a tieto boli overované minimálne jedným poslancom obecného zastupiteľstva. Žiadame, aby za A výsledky z hlasovania boli zverejnené v zápisnici. Za B obecný úrad tieto zápisnice posiela všetkým poslancom v obci Božský Svätý Jur najneskôr do 7 dní. Za C boli mimoriadne pracovné porady poslancov zvolané minimálne 7 dní pred konaním. Za D bol vyhotovený ročný plán pracovných stretnutí poslancov. Za E prizvaný host starostom alebo poslancom bol vopred ohlásený v tvare meno, priezvisko a dôvod prizvania hostia na poradu. Termín priebežne zodpovedný starosta obce. A hlasovať, kto je zaznenie tohto uznesenia. 8 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu číslo 14, a to je vybudovanie zberného dvora v obci Božský Svätý Jur. Obecné zastupiteľstvo v obci Božský Svätý Jur v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena A zákona 369-1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov a paragrafu 2 písmena A zákona číslo 138/1991 o majetku obci v znení neskôrších predpisov. Poprvé schvaľuje zámer vybudovania zberného dvora v obci Božský Svätý Jur, špecifikácia spôsobom obchodu verejnej súťaže, za B podmienky verejnej obchodnej súťaže na vybudovanie zberného dvora, špecifikácia obecný úrad predloží poslancom obecného zastupiteľstva na schválenie, za C určuje komisiu na vyhodnotenie obchodu verejnej súťaže v zložení poslanci, za D financovanie vybudovania zberného dvora formou finančných dotácií, ktoré sú verejne dostupné. Pod číslo 2 žiada starostov chce zverejniť zámer vybudovania zberného dvora, špecifikácie na úradnej tabuli web stránke obce a v regionálnej tlači. Za B zabezpečiť projektovú dokumentáciu, prípadne obnoviť starú projektovú dokumentáciu na projekt vybudovania zberného dvora spôsobom obchodnej verejnej súťaže. Za C zabezpečiť spisovú agendu na získanie finančných dotácií pre obec vybudovanie zberného dvora. Za D termín stály, za E zodpovedný starosta. Na hlasovanie dojde za znenie tohto uznesenia. Vidím
poslancov bolo za, zdržal sa niekto alebo bol proti. Nehlasovalo. Jedna poslankyňa nehlasovala. Pristupujeme k bodu číslo 15, úprava informačného systému na web stránke Osobnostnú svetlinu v sekcii dokumenty pri zverejňovaní objednávok, faktúr, zmluv a ostatných dokumentov. Môžem ešte na chvíľočku. Teraz máme ktoré rokovanie, veď som zastupiteľstvo. Že predložili ste úrad z 5. rokovania, takže našťastie ste nečítal tú hlavičku, čítal ste len obsah. Ja čítam. Ale za správnosť predložených dokladov zodpovedá úrad a máte tam 5. a teraz je 7. Takže bolo by to treba opraviť. Ďakujem. To sa opraví, toto uznesenie, ja čítam iba z toho, ale uznesenie bude vytvorené. Ale už bolo predložené aj zaslané, aj zverejnené, tak malo by to náležitie podobné. No toto zverejnené nebolo, to bude zverejnené až po schválení. Obecné zastupiteľstvo obce Božský Svetlík podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskôrších prepisov žiada starostu obce Božský Svetlík, aby bol z dôvodu transparentnosti a prehľadnosti zverejňovaných dokumentov upravený informačný systém na web stránke obce Božský Svetlík v sekcii dokumenty, kde sú v mysle zákona zverejňované faktúry, zmluvy a iné dokumenty. Poslanci obecného zastupiteľstva žiadajú, aby bol zjednotený systém zadávania a vyhľadávania subjektov, ktorí sú dodávateľmi alebo objednávateľmi služieb pre obec, aby jednému dodávateľu prisúchala iba jeden názov subjektu. Poslanci obecného zastupiteľstva žiadajú, aby tento nedostatok bol systém odstranený aj spätne až do roku 2012. Termín do 1.5.2023 zodpovedný starostov. Dávam hlasovať, kto je za znenie tohto uznesenia. 6 poslancov bolo za. Je niekto proti? Zdržal sa? Jeden poslanec sa zdržal. Dvaja poslanci sa zdržali. Že chcem sa spýtať, lebo tie uznesenia vlastne sa predkladali asi tak pred mesiacom, že či to stihnú, lebo to o termínu tí zamestnanci. Preto som sa zdržal, lebo 1.5. tak bola naša. To určite nestihnú asi. Neskúsite navrhnúť nejaký iný termín, že by sa to, aby to bolo teda trošku ľudského hľadiska možné aj splniť? To je to, že to malo byť predtým, než to bolo sem zaradené, to malo byť upravené, to rokovanie kandidátu. Tak termín to 1.6. keď to. Preto som sa ja zdržala týchto hlasovaní, pretože tieto uznesenia
Teraz môžeme tu mať mesiac, dva, rok, pokiaľ my ich nesplníme. A zbytočne sme si dali uznesenia, ktoré budeme pred sebou tlačiť. To len toľko na vysvetlenie, prečo som sa vlastne ja to rozdržala. Nie preto, že som proti tomu. Prioritne som za kanalizáciu, čističku, prioritne napríklad v tomto nemá uznesenia, nie je aj rekonštrukcia elektroosvetlenia. Osvetlenie, ktoré by nám prinieslo nemalé úspory, nemalé, a vedia to aj poslanci, a s ktorým sme my mohli potom ďalej pracovať a na rozvoji obce. Čiže len toľko k tomu, ďakujem pekne. A preto to teda nemáme? Čo? To nie je otázka na mňa. Ale je to, toto je základná vec, ktorú keď my nemáme, sa nemôžeme uchádzať o dotácie. Čiže tieto úlohy, ktoré sme si sem dali, sú pekné, dobre sa počúvajú. Ja takisto som za tieto veci. Aj s tou postupnosťou, ako som povedala, aprio, kanalizácia a čistička je najdôležitejšia v tejto obci, najdôležitejšia, lebo vieme, ako sa vyváža odpad. A samozrejme, aj keď bol napadnutý na prokuratúre, ľutujem tých, ktorí potom si to budú musieť zodpovedať, že to robia. Druhá vec, energie vieme, že je hore, nie je to môj vymysel, energetická kríza, ako bolo deklarované, že pani Smolárová má energetickú krízu, pani Smolárová si vymenšila infláciu, bohužiaľ je to ekonomika, takže toto sú dve, ktoré sme mali my robiť. Ja nie som proti ničomu, ale s rozumom. A tieto uznesenia budeme momentálne pred sebou tlačiť. To len tomu toľko, aby ste vedeli, že naozaj reálne, momentálne sa nemôžeme uchádzať o dotácie. Upozornila som na to aj poslancov, vedeli to. Ten sa teraz bude riešiť, tak som na to... Ja to chcem upresniť. Prečo to není, neviem. Ja to chcem upresniť. Ešte raz ja fakticky, že zareagujem na pani Bohnu. A dá sa aktualizovať tento plán hospodárskej sociálnej činnosti, takže myslím, že do takého týždňa bude a potom sa zídeme s poslancami a dohodneme sa teda na schválení toho programu. Ale hlavný problém je, že chýbajú nám projekty, bez ktorých sa nemôžeme uchádzať takisto o tie dotácie na čističku a kanalizácie. Sice na čističku nemáme žiadny projekt, na kanalizáciu máme na tlakovú, ale už sa predchádzajúcom obecnom zastupiteľstve dohodlo, že sa pôjde teda cestou gravitačnej kanalizácie a na takúto projekt nemáme. Ešte poprosím, tento plán rozvoja má nejaký dlhodobý výhľad. Takisto to majú aj Jány, aj Sekule a berú dotácie normálne. Takže... Ale berú Máme schválený, je tam napísané dlhodobý výhľad na 10 až 14 rokov. Takže na tie dotácie to nebude nikto žiadny problém, nebude nikto problém ani Jány nevysvetlí. Každý si ho nájde na stránke obce, ten plán hospodárskeho rozvoja a vysie na zavesku. Jo, máme posledný schválený, a ten posledný schválený, ja zareagujem, skončil v roku 2020. 2021 sa začal riešiť nový na ďalšie obdobie do 2027, ale nedotiahlo sa to do konca. Starý sa už nedá použiť, ten nemôžem použiť. Musí byť platný. Jány majú aktuálne. Jány, či majú aktuálne. Neviem, ja som nepozeral, akože na Jány. Majú, majú tež 2020. Projekty a všetko ostatné okolo toho, takže to je jedno. Projekt
ešte pred týždňom niečo. Pred týždňom, ale nedá sa to tak rýchlo aktualizovať, lebo takisto to musí byť zverejnené. To dohodnený pán Čermák spraví, tak môže to prísť realizovať. Musí spracovať odpovedne spôsobila osoba, potom sa to musí prerokovať, musí to byť zverejnené, potom sa to schvaľuje a zas to musí byť zverejnené. Takže má to nejaký proces. Áno, už to je v procese aktualizácie, potom to bude predložené poslancom. Môžem k tomu niečo prečítať? Faktickú poznámku. Dneska som čítal tú správu už v závere, neviem, či ste to dobre počúvali. A to je presne táto situácia. Je potrebné poukázať na to, že celková funkčnosť vnútorného kontrolného systému, ako aj skutočnosť, že chýba nastavenie procesov v rámci riadenia obecného úradu, formou ich jasného vymedzenia internými predpismi, je dôsledkom toho, že obecný úrad nepostupuje s dôrazom na dodržiavanie hospodárnosti, efektívnosti a zákonnosti v činnosti. V postupoch obecného úradu z vyššie uvedených zistení je evidentné, že nepostačuje iba formálne nastavenie procesov, ale vyžaduje sa najmä aplikácia, pravidelné vyhodnocovanie a následná kontrola. Toto tam vôbec nie je. Nemá ani jeden z pracovníkov presne určené, okrem náplne práce, kto bude za to zodpovedať, kto to bude kontrolovať, jak jednotlivé VZN-ka, tak tieto predpisy, a preto sa stávajú tieto situácie. Dneska som to čítal a je to Božia pravda, teraz sa to zase potvrdzuje. Nikto to nekontroluje, nikto to nemá na zodpovednosti a do týchto situácií sa budeme dostávať stále, lebo je to všetko len vo formálnej rovine. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznáka, pani Smolárová. Schválili poslanci v danom roku, keď by sa mali aktualizovať, keď sa robí. Prvá vec. Druhá vec, my sme poslanci a mali by sme spolupracovať. Ja som na to prišla, ja som na to upozornila. Napríklad. Čiže nebudem tu stále niečo niekde za niekým sa vyhovárať, prišla som na to teraz, minulý týždeň, som tu krátko na to, aby som to od roku 2020 vedela. Tak odpovedám, dobre, ja odpovedám na to, čo som riešila. Tu není riešenie len jedna vec. Pozoruhodné, že ja mám vedieť všetko v danom momente. To je pozoruhodné. Veď vy ste ma tu teraz riešili. Áno, teraz, lebo skúmam tie veci postupnosťou. Áno, napríklad. Ďakujem. Doposiaľ, ja ešte som k tomu vedím, nebol treba tento dokument predkladať, tak v podstate sa ani nezistilo, že nie je schválený, lebo my sme to prerokovali ešte v predchádzajúcom období, ale sa to neschválilo. Na základe nejakých faktických poznámok. Môžem sa opýtať? Áno. Tento dokument je potrebný aj pri predkladaní tej výzvy na rekonštrukciu predstupy Radoslavu Matejskej školy? Áno. No, hej, pokiaľ sa berú takéto financie, tak hej. Áno. O tom, že tú výzvu je treba podať, vieme odtedy? 25.8.22. Viete, jedinou niektorých poslancov jediný problém bol v tej prezentácii.
tomu ja. V prvom rade, my nemôžeme vyberať ja projektanta, nakoľko to pôjde verejným obstarávaním a bude, a dobre, potom. Nie, to je podstatné, všetko má svoju podstatnú. Verejné obstarávanie bude prebiehať tak, že sa tam prihlásia viacerí. To nejde o to, kto to bude robiť, to absolútne teraz neriešme. Prvá vec. Druhá vec. Túto škôlku dali do pozornosti dvaja moji kolegovia poslanci, čo je perfektné. Ja som tiež za to, že keď sú to peniaze, nech sa to čerpá. Ja som požiadala týchto kolegov, že keď to dali do pozornosti, nech si aj naštudujú, čo všetko k tomu treba. Čo všetko k tomu treba. Nenaštudovali si to dodnes. Môže, ale nemusí byť uvedené dôvody pre takýto postup.
Zákon výslovne uvedenie dôvodov pri odvolaní členov komisie nevyžaduje. Ide teda o procesne jednoduchší postup, ako napríklad odvolanie hlavného kontrolóra obce. Rozhodnutie dospeli na základe týchto bodov. Bez predchádzajúceho prejednania s ostatnými poslancami obecného zastupiteľstva komisia jednala so zástupcami miestnych organizácií, že im nebudú poskytnuté dotácie z rozpočtu obce. Od 15.12.22 nekonala vo veci predloženia a prejednania nového rozpočtu pre rok 23-25, nakoľko návrhu rozpočtu predložený obecného úradu nebol schválený a obec je už 4. mesiac v rozpočtovom provizóriu. Predkladanie návrhov v rozpore s platnou legislatívou. Ako prehodnotenie odmeny hlavného kontrolóra z roku 22, kde už obecné zastupiteľstvo v danej veci právoplatne rozhodlo a starosta uznesenie podpísal. Žiadosť o skrátenie pracovného času hlavného kontrolóra obce počas plynutia funkčného obdobia hlavného kontrolóra už skrátiť jeho úväzok nie je možné. Odporujem to paragrafu 18a odstavec 6 zákona o obecnom zriadení 369/1990. Pracovný pomer možno dohodnúť aj na kratší pracovný čas, ktorého dĺžku určí obecné zastupiteľstvo pred vyhlásením voľby kontrolóra. Odporuje to aj požiadavke právnej istoty kandidáta na funkciu hlavného kontrolóra. Ďalej sú to prepisy mailov. 7.12. bolo to pred schválením prvého rozpočtu. Pani Fačkovcová. Vždy je lepšie rozpočet prijať, počas celého roka s ním pracovať podľa potreby. Vidíte to nakoniec aj pri rozpočte roku 22. Ďalej. Po neschválení rozpočtu 17.12. Pani Fačkovcová, dostala som návrh rozpočtu upravený o zmeny, ktoré navrhujete vy. Lepšie povedané, robíte to pod tlakom kontrolóra. Je to veľmi nebezpečné, keď niekto koná pod návalom nenávisti a manipuluje vás. A vám všetkým to príde úplne normálne. Tu sa rozpútalo doslova šialenstvo k rozpočtu. A bežné výdavky obce majú byť 483 000 a výdavky školy 740. Ale pani Fačkovcová tam zabudla zahrnúť platy zamestnancov. Takže... Ďalej, 13.1. pani Smolárová. Som čítal, že navrhuje znižiť pracovnú dobu z 35% na 25%, je to porušenie zákona, paragraf 18, odstavec 6. Ohľadne školy prenajom telocvične a ostatných priestorov, budova školy patrí obci, tak rozhoduje obecné zastupiteľstvo. Navrhuje zákaz voľného používania kultúrneho domu. Ohľadne budovy futbalistov, navrhuje prenajom do výšky réžií. Navrhuje možniť prácu z domu na základe prezentovanej požiadavky hlavného kontrolóra v kompetencii starostu obce. Žiadam taký istý rozpočet od školy na rok 2023, ako má obec, nakoľko to vyplýva zo zákona. Škola je povinná predkladať rozpočet obci skôr ako obec verejný obecný rozpočet. 25.1. Chcem požiadať poslanca pána Škrteckého a poslanca pána Vlka, aby si dôkladne preštudovali výzvu z plánu obnovy, to ako tu hovoril. Minulý týždeň som volal na Ministerstvo investície, regionálneho rozvoja a informatizácie a pani poslankyňa sa asi mýli, pretože dostal som informáciu, že výška dotácie je 100% oprávnených výdavkov, takže vôbec by už tá školka nestala nič. Pani projekt, pani... že si tu máme naštudovať veci. Ale ako ďalej postupovať, opravdené náklady a podobné veci, ako ďalej postupovať, som nepovedal, že nebude stáť nič. Však to je prirodzené. Ja čítam, ostačne do reči. Však ale to si komu to je smiešno. To bolo iba fakty sa to. Potom tu bolo na pani riaditeľku, tiež pani Smolárová. Celého pani riaditeľky to berem, že na školský rok, koľko bolo vydaných rozhodnutí a bla bla bla. A potom chcela od pani riaditeľky, že z toho počet zamestnaných matiek a počet nezamestnaných matiek. Pani
riaditeľka je odpísala, že škola nemá oprávnenie zisťovať akékoľvek osobné údaje o zákonných zástupcoch detí a už vôbec nie poskytovať ich tretím osobám. Hlavne však týždeň predtým sme mali test na GDPR. Ohľadom vizualizácie projektu škôlky. Dúfam, že nebude obec platiť dnešnú prezentáciu vizualizácie projektu. Ak by sa náhodou išlo do tejto výzvy, oslovili by sme viacerých kandidátov a následne by sa vybral jeden na realizáciu. To je v poriadku. Celkom by ma zaujímalo totiž tá vizualizácia. To by ju autor projektu robil zadarmo, zlatý, lebo ak nie, a ju uhradili, tak je majetkom školy. Zápisnica zo zasadnutia Komisie finančnej správy a majetku zo dňa 20.2. Komisia finančnej správy a majetku vyjadruje jednoznačný nesúhlas s pripomienkou o znížení výdavkov na položkách mzdy. Osobné príplatky, ale osobné príplatky nie sú dané zákonom, že ich musí niekto vyplatiť. Je to nenárokovateľná časť mzdy. Organizácia obecného úradu počas zamestnancov ich pracovnej činnosti riadi starosta, je preto nutné akceptovať pri týchto položkách požiadavky navrhovateľa a predkladateľa rozpočtu, ktorý je vždy ekonóm. Riadili sme sa aj tým, že na stránke úradu obce je organizačný poriadok, ktorý nereflektuje pracovníkov. Tam je to na 4 a my máme 5. Ten bol ešte vydaný dňa 30.3.2017 a nadobudol účinnosť 28.4.2017. Takže ohľadom toho sa to aj reflektovalo, že ten rozpočet sa tak aj spravil. Je absolútne nepriateľné, nezákonné a neetické vytvárať nátlak na znižovanie miest zamestnancov v dnešnej komplikovanej dobe, kedy je obrovský nárast inflácie, energetickej krízy, neuverný rast cen potravín. Môžeme uviesť obrovské navýšenie agendy v rámci riešenia otvorenia COVID-19. Prosím pani poslankyňu, akože dva roky tu nemáme COVID. A toto je najprv, toto, čo číta kolega, si prečítate, to je zverejnené na stránke portálu, čiže ja som nič nezatajovala. Čiže aj tieto v podstate maily, ktoré sú nám vytrhnuté z konceptov, niektoré časti, kde sa režie za kultúrny dom neplatia, kde sa, kde občania platia, energia a tak ďalej. To tam tiež bolo prečítané. Ja to zverejním na portáli, nemám s tým problém. Kľudne naozaj, povedzme si, je to aj kultúru. Takže nebudem vytrhávať z konceptu, kľudne zrušte našu komisiu, aby mať menej práce. A to je tiež nie pravda, že keď sa dnes rozpočet, že sa neschválil, kde... Dokonca keď ste boli... Juraj, prečo mi stáče do reči? Ja vám stále hovorím, ale až potom. Môže reagovať aj počas toho, dobre to povedal. Nedoporučujem navrhované navýšenie dotácií organizáciám, nakoľko plánované výdavky na rok 2023 sú vzhľadom na energetickú krízu veľa vyššie ako v predchádzajúcich rokoch. Pri výdavkoch je potrebné sa zamerať na priority rozvoja obce, ako je projekty na výstavbu čistiarne, kanalizácie, oprava zdravotného strediska, opravy budovy, trošky. Hygiena chce zavrieť školku a už finančná komisia nehovorila nič. Takže. Zodpovednosť a finančné prostriedky na chod materskej školy môže zveriť riaditeľovi školy, ale samozrejme môže financie určené na chod materskej školy ponechať v rozpočte obce ukrázať ich priamo. Na základe, koho zriadovateľ zvážil ponechať si financovanie správy a údržby budovy vo svojej kompetencii ako transparentne dohliadol na účelné použitie. Ja sa pýtam, kto bude dohliadol transparentne. Na to? Obecný úrad, lebo sú to peniaze občanov a toto je zo zákona, a toto mi dalo ministerstvo školstva, právne ministerstvo školstva a je to na portále, tiež je to na portále, čiže viete si to všetko prečítať. No, takže nezavádzam. Ďakujem za pozornosť.
správu, chce niekto reagovať? Ja chcem reagovať, pretože to, že sa neschválil rozpočet toho 15.12., tak to bolo preto, že niektorí, aj napriek tomu, že sa zapracovalo a menil, na ich požiadavky nezdvihol ruku. Ja som napísala mail kolegom 33., ktorý tiež neviem, kto teraz zdržiaval, lebo sú tu ľudia, ktorí majú ešte svoje prednostné záujmy, tiež zverejním, takže budete si vedieť presne prečítať postupnosti, kedy bolo zasadanie, kedy kto mal konať. Finančná komisia je len poradný orgán. Finančná komisia, tak ako každá iná komisia, nezvoláva, nič nerobí, dáva len poradné stanoviska, ako sme spravili pri prvom rozpočte. Počas toho sa mohli kedykoľvek rokovania viesť, tak sme potom spravili aj vyhodnotenie pripomienkovej k daným veciam. Čiže to je finančná komisia, tak funguje aj sociálna komisia a tak ďalej a tak ďalej. Takisto ako sociálna komisia má tiež nejaké problémy, neriešia sa tu, nebudem to komentovať, je to pod moju úroveň, takže to je asi tak všetko. Pôvodne som nechcel, ale musím k tomu zareagovať, lebo mi to príde ako nejaké 50. roky. Je to úplne podľa mňa stresné rásti, ako takéto niečo hovoriť. Je to neskutočné krivenie informácií a vytrhnúť to naozaj z kontextu. Naozaj mi to pripadá tak, že keď má niekto snahu, tak naozaj robiť dobre pre obec, tak sa pošpiní všetkým možným, len teda, aby bol vyradený, lebo nepasuje do niekoho hry. Povedzme si na rovinu, že traja poslanci, teda jeden, ktorý tu není a my dva, ja sme neboli prizvaní všetkým veciam. Boli sme vylúčení z tohto, takisto aj určité uznesenia, pri tom samozrejme s niektorými súhlasím a nemám problém ich podporiť, ale boli sme z toho vylúčení. Takisto dáva sa tu stále zaviedlu finančnej komisii, čo sa týka rozpočtu. Viedrila sa k rozpočtu, následne rozpočet šestina poslancov neprijala, nepáčil sa, nebolo to v podstate v nejakej ich v ich medziach, čo chceli, nechceli, bavili sme sa to o tom potom aj spoločne. Ja som dal nejaké návrhy, nejaký kompromis. Vy ste v podstate rozpočet neschválili, bolo dohodnuté, že nejaký predložíte, tak sa nestalo, teraz to dávate za vinu finančnej komisii. Nechápem toto. Toto všetko mohlo byť prebrané na nejakej spoločnej pracovnej porade. Dôvodová správa nebola doručená poslancom vopred, bola prednesená až teraz, všetkým občanom nechápem. Takisto nechápem, prečo sú takto porušované nejaké GDPR a vyťahované maily, ani neviem, odkiaľ ich máte. To, čo tam je, s tým sa stotožňuje, v podstate nech to verejné je, ja s tým problém nemám. Ale všetci dobre viete, že išlo o dobro veci a išlo pre dobro pre obec. Môže sa to takto tá dezinterpretovať, že bolo to naozaj zlé, bolo to proti škole a podobne, ale skutočnosť bola podľa mňa úplne iná. Ale iba to, iba toho má taká príspevok. Ďakujem poslancovi Novkovičovi za príspevok, chce sa ešte niekto vyjadriť? Ja sa ešte vyjadrím, ja si myslím, že komisia pracovala finančná, akože v rámci dohodnutých pravidel, alebo teda v rámci pravidel, ktoré sa učili ešte skorej. Myslím si, že skôr tu je chyba možno komunikácie niektorých poslancov s nimi, alebo teda, jak by som to charakterizoval, že nenašli sa tam, čo písala pani predsedkyňa ohľadne ich komisie, čo si prerokovali. A asi to o tom môžem povedať. Tak by si to mali asi okomunikovať medzi sebou, pretože my do toho nemôžeme ako ľudia ani len zasahovať, lebo všetko sa robí asi tak, že o nás bez nás, že áno. Takže asi by bolo fajn, aby ste si to normálne vykomunikovali a ja si myslím, že by to malo byť normálne akože riešené a teda tá finančná komisia asi je to dosť dôležitá. Takže si to aj tak zase zahlasujem. Ale podľa mňa len nepochopenie veci, že v podstate alebo zbavíme sa nepohodlných ľudí. Ja to vidím iba v tom, nič viacej. Krásne ste to povedali.
celkom tak, lebo tie orgány neboli prejomané tak, jak by mali. Čo si myslíte, pán kontrolér, že neboli kreované a mali? Tam to bolo rozoberané aj v tom postupe, mali sa zvoliť tých predsedov komisí, ste tam nominovali. Nie, tí sa nominovali sami. Ja som sa pýtal. To je problém. Oni sa nominovali a vy ste to bolo predneslo. To není problém, lebo ja nemôžem do tých poslancov, aby niečo robil. Takže... V postupe tam sa to malo voliť v rámci tých zvolených členov. A už niektorých ľudí tam brali, niektorých tam nebrali, niekto sa prihlásil, niekto sa tam nedostal, už celé to bolo pozačené. Spalovali si to predsa poslanci, zastupiteľstvo, nie? Takže... Mali k tomu vyhrady určite. Aj členov, aj tých predsedov, však predseda musí byť poslanec, tak z toho sme vychádzali. Nie, toto ako nechápeme sa. No chápeme sa dobre, len... s poslancov, že chcem byť v nejakej komisie, tak kedykoľvek mohol na zastupiteľstve návrhnúť, že tam chce byť, aby sa tam doplnil. Však boli aj skleda požiadavky, že chceli byť a nezobrali. Neviem, rozširuje sa to smerom, ktorým to nemá istotu, že to značne prezentoval chyby, odborné chyby a odborné veci, ktoré tam komisia zvykala. Ja som to pochopil, nie všetko, znovu boli chyby, to ja by som netvrdil. A keď na základe tých tri, to je ja som to pochopil tak, že vymenoval dôvody. Ja som nikomu nevedal, že to bolo, vyjadrenie nejakého názora poslanca a takisto názora tej finančnej komisie, ktorá bola zložená alebo je z nejakých určitých ľudí z tej, po tej odbornej stránke. Takže tak to aj treba brať, že proste mali taký názor na to. Ešte Hronkovič. Ja sa chcem teraz opýtať aj pán kontrolér vás, že teraz čo je problém? Problém je nejaké pochybenie tej komisie alebo neprijatie nejakého člena? To kreovanie komisie úplne nebolo dobre. No dobre, tak prečo to neriešime tým, že dáme hlasovať o prijatí nového člena alebo teda vylúčenie iného člena a prečo rušíme komisiu, keď i tak je to veľmi dôležitá komisia a tak, čo tak nám nezbýva nič iné, len znovu voliť novú komisiu. Odtuda predniesol odborné záležitosti a ich vymenoval. Bol ste pritom, nepočúval ste, ja som ich tam počul. Tam bolo viacej návrhov, ktoré neboli v súlade so zákonom, alebo odporovali zákon. Je to jeden, nemusel to hovoriť, nemohol hovoriť nič, ale tie dôvody tam sú špecifické a doložil to mailami, že to bolo tým smerom značené a bolo to v rozpore s určitými predpismi, zákonmi, normami. Prosím vás, to vás doba tak naučili skákať nekomu do reči, ja ste vnútra, keď vám nekto skáče... Uď, pán kontrolór, dobre, uď, správajte sa slušite. Ale... Však dobre, ale nemusíte zvyšovať hlas, však ona fakticky na vás reaguje, lebo... Ale ja fakticky reagujem, len na spôsob kreovania komisie a na pohody, ktoré tu je to nič viac. Ja som sa nikoho nedotknul, ani menovite, ani ničím. No, prosím, ešte tam sa hlasím. Treba byť konkrétnejší. Sociálna komisia? No, konkrétnejší. No, akože v čom konkrétnejší? No, ja neviem o žiadnom ombudsmanovi ani prokurátorovi, takže kľudne hovor ďalej. Neviete? Nie, neviem. A ste si istá? Som si úplne istá. Takže ste tiež sama nekonali akože v prospech, ale teda skôr v neprospech. Ako ja? Osoba? Akože vy ste asi v rozprávke teraz návrhu, vy ste v tej komisii, tak dajme tomu, že celá tá komisia nemala teraz problémy s jednou určitou osobou, to, že sa
nedávalo byť, stále sa predĺžovalo, povedalo... To sú veci, ktoré sa samozrejme v obci vyvíjajú, ktoré sa snažíme riešiť a to, že niekto dá podnet na ombudsmana alebo na prokurátoru, to je samozrejme jeho právo, nikde nie je výsledok toho, že by sme pochybili. Takže ak budeš mať výsledok v rukách, že sme pochybili, tak kľudne sa s tým obrať a ja sa kľudne k tomu vyjadrím aj za sociálnu komisiu. Veľmi rada. Dobre, takže chce ešte niekto z poslancov sa k tomu vyjadriť? Pokiaľ aj to tam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý Jurij zmysle ustanovenia paragrafu 11 odstavec 4 písmena N zákona číslo 369/1995 o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov ruší uznesenie číslo 11/2022/B z druhého zasadnutia obecného zastupiteľstva v Božskom Svätom Jure konaného dňa 28.11.2022, ktorými boli zvolení členovia Komisie finančnej a správy obecného majetku Lucia Draškovičová, inžinier Milan Fabuš, bakalárka Mária Fačkovcová, inžinierka Martina Macejková a Jana Ševčíková, za B, zvolený predseda komisie Petra Smolárová. To je za uznenie tohto uznesenia, poprosím hlasovať. 6 poslancov bolo za, kto sa zdržal, alebo bol proti? 2 boli proti. Ďalej dám hlasovať obecné zastupiteľstvo Zborský svetý v zmyslu ustanovenia paragrafu 11 odstavec 4 písmena N zákona číslo 369/1995 k obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov ruší Komisiu finančnú správu obecného majetku zriadenú pre volebné obdobie 2022 až 2026 dňa 28.11.2022 na druhom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Zborský svetý Jur uznesenie číslo 11/2022/A. To je zaznenie tohto uznesenia. 6 poslancov bolo za, zdržal sa niekto, bol niekto proti? 2 poslanci boli proti. Teraz sme pristúpili k bodu číslo 17, pošta. Západoslovenská distribučná a aj z Bratislava žiaľa zo súhlas na zriadenie vecného bremena v prospech investora stavby. Toto ste dostali do pošty, no, chce ešte niekto sa spýtať. Pokiaľ nie, tak dám hlasovať obecné zastupiteľstvo v obci Božský Svätý Jur schvaľuje zriadenie vecného bremena priznanie práva o uloženie inžinierských sietí v prospech spoločnosti Západoslovenská distribučná AS Čulenová 6 Bratislava na pozemky registra E parcela číslo 1027/1 LV číslo 1493 register ďalej register C parcela číslo 417/2 z vlastníctva číslo 1193 register číslo C parcela číslo 1438/1 list vlastníctva číslo 1493 a register C parcela číslo 1027/1 v KU Božský Svätý Jur dotknuté stavbou SA OKI Božský Svätý Jur TS 3/2 VNK čiarka TS čiarka NNK. To je zaznenie tohto uznesenia. Hlasovať. 8 poslancov bolo za, niekto nebol proti, niekto sa nezdržal. Teraz pristúpime k bodu číslu 18 a to bol návrh Petra Vlka o zaradenie bodu do programu. Dám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo obce Božský Svätý Jur v zmysle paragrafu 11 odstavec 4. Dôvodová správa. Dňa
23.3.2023 inžinier architekt Branislav Blaži predstaví poslancom na pracovnej porade investičný zámer vybudovať na svojom pozemku pozostávajúci z parcel registrácie parcel číslo 817/1 a 817/2 katastrálne území Božský Svätý Juraj, zámer vybudovať sociálne bývanie. Boli predstavené 4 varianty, kde sa poslanci zhodli na variante malometrážnych samostatných domov. V obci je všeobecný nedostatok sociálneho či štartovacieho bývania pre rôzne skupiny obyvateľov, počnúť s mladými rodinami, rodinami unesených rodičov až po seniorov. Preto prezvíta každý aj súkromný zámer vybudovať takéto bývania a preto považuje za verejný záujem. Áno, môžem poslanec Rokovice hlásiť. My sa chceli iba opýtať, lebo toto máme takú informáciu, padlo na pracovnej porade informácia, že by tam bolo možnosť nejakej spolupráce s obcov a teraz to vidím iba ako čisto nejaký súkromný investičný zámer. Či toto bolo nejak prerokovávané a buď teda z pohľadu obce ste sa nedohodli, alebo ani to nebolo nejaké prerokovávané? No bolo to prerokovávané, bolo to teda prenesené iba v tej rovine, že sa tam potom môžu uchádzať do toho bývania o obyvateľe a obci. Bolo z tohto zámeru, teda aj na pracovnej porade sme sa bavili o tom, teda podporil by som ten návrh, ale ako máme teraz zaručené, že to naozaj nebude iba teda súkromný investičný zámer a nemusí to byť teda sociálne bývanie, to nám asi nezaručí nikto. Súkromný investičný zámer to z tohto pohľadu je, takže to by som chcel dať iba takú paralelu, že teda aj súkromný investičný zámer, aj keď možno nesociálne obývania bola aj lokalita 14, a ktorá sa mala prejednávať. A teraz mi to napadla taká paralela na Tomko, takže aký je v tom rozdiel? Ešte poslanec Oliver chce. Tak to,
to je presne len to, že ak teda niekto svoj zámer, aj po COVID-19, transformuje na nejaké sociálne bývanie, tak v tom prípade je to rovnaká situácia. Tak len to by som chcel podotknúť, že potom, aby sme mali rovnaký meter s tým, že teda ja by som podporil pobyt. Samozrejme tento zámer, ale nebol to riešený. Ja som to bral stále tak, že teda doriešime ho na pracovnej porade a následne sa predniesie. Toto sú dve rovnaké veci v podstate, takže len preto tak reagujem. Dobre, chce ešte s poslancom niekto? Ja neviem, tak mám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Ceborský svetý v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena A zákona číslo 369/1995 o obecnom zriadení je neskôrších predpisov za nemá námietky k investičnému zámeru inžiniera architekta Branislava Blažeka vybudovať na parcelách registrácie parcela číslo 817/1 parcela číslo 817/2 v katastrálnom území Borský svetý v sociálne bývanie vo variante malometrážnych rodinných domov. Zábe vyslovuje súhlas k zastavovacej urbanistickej štúdii vo variante samostatných malometrážnych domov. Zodpovedný starosta. To je zaznenie tohto uznesenia. Prosím hlasovať. Sedem poslancov bolo za, bol niekto proti, ale sa zdržal. Zdržal, jedna poslankyňa sa zdržala. Pristúpime k bodu číslo 19, rôzne. Chcem niekto z poslancov do bodu rôzneho. Ja by som chcela, pán Tomek, možno 5 minút, ja viem, že sa všetci ponáhľate, ale než sa tu rozbehne tá rozprava, ktorá sa tu chystá, tak ja už sa potom nedostanem. Môžem? Mám to presne zmerané, je to 5 minút. Dobre, takže ja by som chcela takú výzvu, mám to napísané, lebo aby som na nič nezabudla, takže preto viem, že to je presne 5 minút. Takže vyzývam pani poslankyňu Smolárovú, aby prestala verejne útočiť a šíriť nepravdy a ničím nepodložené informácie a tak v obci prestala podnecovať a negatívne ovplyvňovať občanov. Reagujem tak na jej vyjadrenia, aj vyjadrenia jej rodiny, napríklad na verejnom obecnom zasadnutí v decembri minulého roku, na ktorom som sa nezúčastnila a nemohla som sa tak brániť. V rozprave vystúpila Karolina Smolárová s informáciou, že detský folklórny súbor Juranek sa rozváža po dovolenkách v Albánsku za dane jej babky. Ako zástupca folklórneho súboru Juranek, bohužiaľ teda som tu v jednej osobe ako poslanec, sa nebraním konštruktívnej kritike, ale pokoruje ma, že s takouto informáciou vystúpi osoba, ktorá bola zjavne uvedená do omylu, nakoľko sme v Albánsku ani neboli. A ak by sme sa mali teda vyvážať za danie jej babky, asi by sme nedošli ďalej ako do Sekulskej doliny. Odporúčam si informácie prosím preveriť. Rovnako zavádzajúca bola aj informácia, že sme boli na dovolenke. Odporúčam si naštudovať, ako prebieha festival a čo všetko účastníci festivalu musia absolvovať. Peniaze, ktoré sme na festival do Macenovska použili, boli použité na dopravu, čo bola len časť nákladov, ktoré sme museli uhradiť. Ostatné náklady na ubytovanie a stravu znášali členovia súboru z vlastných zdrojov, teda nie je pravdou, čo slečna Smolárová tvrdí. Reprezentácia je od, podľa mňa, neviem, možno budete so mnou súhlasiť, možno nie, je od slova reprezentovať. Avšak poslankyňa Smolárová sa neustále aj na adresu nášho folklórneho súboru vyjadruje, že jediná organizácia, ktorá v tejto obci reprezentuje, je atletický klub, aby ste vedeli. My ako folklórny súbor sa údajne len zúčastňujeme. Pre informáciu, pre pani Smolárovú je reprezentácia iba ak sa jedná o reprezentáciu v jurskom kroji. K tomuto sa vyjadrovať nebudem, nakoľko všetci vieme, ako to s jurským krojom bolo, ja si trúfam povedať, že aj bude. Mám teda za to, že akýkoľvek súbor v Bratislave, ktorý nedisponuje bratislavským krojom, lebo neexistuje, teda vlastne nereprezentuje. Organizácie, ktoré na pôde Borského Jura fungujú, rovnako nereprezentujú, z akého dôvodu? Prikladám, prosím, nechajte kolovať, ďakujem. A nechávam kolovať správu k čerpaniu dotácií za posledné 2 roky, ktoré súčasťou je aj zoznam podujatí, na ktorých sme našu obec reprezentovali. A podujatí, ktoré sme v obci organizovali. Chcem len pripomenúť, že v covidovom období
my sme boli jediná organizácia v obci, ktorá niečo organizovala a v rámci opatrení vedela organizáciu podujatí presunúť podľa potreby, tak aby kultúra úplne neupadla. Takéto fungovanie si vyžaduje maximálnu disciplínu, súdržnosť a personálne vybavenie, ktorým teda disponujeme. Ďalšie vyjadrenie pani Smolárovej. Dostali ste už dosť peňazí. Takéto a podobné vyjadrenia na našu adresu zo strany pani Smolárovej sú od jej nástupu na post poslankyne pravidelné. Rada by som uviedla aj túto informáciu na pravú mieru. V súbor funguje 11. rokom a momentálne má 53 členov, dve cymbalové muziky a tri vekové skupiny v tanečnej zložke. Deti od 2 do 20 rokov. Kto sa niekedy venoval deťom, vie, že to nie je na chvíľu a môžem povedať, že všetok voľný čas, ktorý súboru osobne ja teda nezištne venujem, je k nezaplateniu. Len pre ilustráciu je to len na nácvikoch 8 hodín týždenne. Nehovoriac o plánovaní podujatí, reprezentácii, vyhľadávania, spracovaní projektov, ktoré tiež teda máme na to, aby sme získali financie, príprave tancov a iných aktivít, ktoré súbore viacerí realizujeme. Na fungovanie je samozrejme potrebný aj finančný odnos. Časť financií pravidelne čerpáme aj z dotácií obce a vždy je plne transparentne zúčtovaný. To však tvorí len jednu časť, ostatné náklady sa snažíme pokrývať z iných zdrojov, medzi ktoré patrí aj organizácia podujatí. Tie sa však snažíme robiť kvalitne a kvalita bohužiaľ aj niekedy niečo stojí. A tak z podujatí, ktoré organizujeme, máme síce vždy nejaký režijný zárobok, ale je naozaj veľmi malý. My sme však vďačný aj za to málo. Takúto možnosť má akákoľvek organizácia v obci. Pripomínam, že dotácie v obci čerpajú takmer všetky organizácie, avšak vyjadrenie pani Smolárovej padá vždy len na adresu nášho folklórneho súboru. Rovnako chcem povedať, že nemám voči pani Smolárovou preferovanému atletickému klubu absolútne žiadne výtky. Práve naopak, som za to, aby sa ich úspechy a prezentácia, ich činnosti zviditeľnila a viac medializovala. Za každý jeden úspech, ktorý zviditeľnú našu obec, môžeme byť hrdí. Preto nebudem radšej ani polemizovať nad tým, že náklonnosť pani Smolárovej k atletickému klubu je z dôvodu, že úspešnou reprezentantkou našej obce v rodinnom vzťahu. A robí to len tak z čistého presvedčenia, že je potrebné takéto talenty podporovať a zviditeľňovať, s čím úplne súhlasím. Preto sa teda ešte raz pýtam, čo preto urobila. Odpoveď samozrejme neočakávam. Okrem aktivít, pri ktorých reprezentujeme obec, robíme množstvo dobročinných aktivít, ktorých sa rovnako môže zúčastniť a byť zúčinný ktorýkoľvek občan v obci. Preto sa pýtam pani Smolárovej, ktorá má neustále plné ústa reči typu chcem, aby to bolo pre dobro občanov. Kde bola, keď deti z Juráku pred Vianocami chodili a roznášali oslabeným občanom vianočné balíčky? Či a ako prispela na túto dobrovoľnú aktivitu? Alebo kde bola, keď sa sadili stromčeky a členovia rôznych organizácií šetrili obci tak peniaze? A kde bola, kde sa organizovalo MDD a iné aktivity? Naviac jej vyjadrenia na našu adresu typu nechajte možnosť realizovať sa aj iným organizáciám sa mi zdajú nemiestne, nakoľko stále je veľa voľných víkendov a dní, kedy sa môžu aj ostatní realizovať a naviac som nezaznamenala žiaden podnet alebo problém medzi organizáciami, my sa vždy vieme dohodnúť. Samozrejme chápem, že nie každý hovorí v folklóru, ale máme za to, že akákoľvek aktivita, ktorej sa deti a mládež, ale aj bežne občan venujú, obohacuje jeho duševný a fyzický rozvoj a určite nie je len pre blaho jednotlivca, ale aj pre skupiny prospešný. Aj preto organizujeme aj nefolklórne aktivity a stáva sa nám totiž pravidelne, že nás občania oslovujú s nápadmi na realizáciu rôznych aktivít. Priestor na akýkoľvek ďalší rozvoj a organizáciu podujatí a akcie je ešte stále dostatočne veľký a realizovať sa môže naozaj každý. To však treba aj chcieť a nielen kritizovať, ako to druhý robia zle a za peniaze druhých. Preto vyzývam verejne pani Smolárovú, aby jej účelové a nepodložené útoky na našu adresu ukončila. Odporúčam jej, aby sa začala venovať niečomu, čo občanom tejto obce prinesie prospech, nielen vo forme bezduchých a prázdnych rečí, ale aj činov. V prípade, ak sa takéto útoky budú opakovať, budeme nútení situáciu riešiť právnou cestou. Ďakujem. Čiže zverejnené moje vyjadrenie bude. Ďakujem. A ešte je túto kolónu. Ešte uvedenú kuličku, samým celom osem. Čiže vyjadrenie. Ja iba tak možno trošku odveci, ale chcem sa pýtať aj všetkých ľudí, že keď sa tak zamyslia,
nad týmto všetkým, že k čomu to vlastne je, či sme sa niekam posunuli, či to nie je zase len opakovanie toho, čo tu bolo a čo teraz sme to pre vás urobili. To je asi všetko. To není o to, či sme sa niekam posunuli. Ja som chcela toto verejne ukončiť, Oliver, pretože tieto útoky sú tu stále a ja proste jednoducho nechcem, aby sa to tak dialo. My sme nikomu nič len neurobili a nechápem, prečo pani Smolárová na nás väčšine útočuje. Pani Smolárová, môžete si vyjadriť názor a pani Smolárová sa tu verejne vyjadriť. Ja by som tomu povedal, že ako aj so všetkým, ako aj s tým predchádzajúcim, ja som stále toho názoru a viete, to je dobre. Stačí okrúhly stôl a ľudia sa vždy dohodnú. Na čo je toto občanom, na čo to budú počúvať, keď aj tak im to nič nedá, takto verejne si odkazovať veci, podľa mňa veľmi ľudia. Ale dále, na stránku je goz a počúvame to na ulici všeli pre Olive, takže dá. Ale pani Smolárová chodí a všetky to rozpráva, no? Pani Smolárová sa toto rozvedá. Dám k tomu aj stanovisko. Choďte si po obci a pýtajte sa ľudí. To, že sa ako čerpajú dotácie alebo sa zverejnia, to je normálne. Hoci, ktorý občan môže prísť, môže náhľadnúť do dotácie, pretože sú to financie občanov, dane občanov. Ja som v živote na nikoho neutočila a to, že som povedala, že či už nestačí, to je pravda. Dotácie čerpať, užívať kultúrny dom za to, aby neplatil niekto režie, to už je hoch top. Ja sa k tomu vyjadrím, už nechcem priaciť, môžete sa vyjadrovať, mám ste zvieranku, chápem. Moja dcera tancovala. Ja som pomáhala s Mikulášom napríklad, dobre? S Mikulášom. A moja dcera, ešte, moja dcera tancovala, ročne ma to stalo 2,500. Dotácie som od nich reálne brala, vyjadrím sa k tomu verejne. Nenechám si haniť svoje meno, čiže vyjadrím sa k tomu verejne. Ani rodičia, čo to platia, asi neviem podnikal dotácie. Áno, čo je deti. Dotácie je, že sú deti. Tak ich stačila deti a vyplatíš len sa ide. Členské platíte? Mesačne platíte? Áno. Aj dopravu deťom na výsledku. Môžete sa s nami hodne vysvítať? Môžete sa s nami a ja teda som učiteľka, ja viem, čo obnáša zmysel
bola. A to však sa prídite pozrieť, tí, čo kritizujete. Prídite sa pozrieť. Ďalej, majú pre cymbálky, keď ona povedala, že chce cymbálku, lebo voľko bez cymbálky je to ducho. To nie je ono, to som to pochopila. Tak som si povedala, že teda toto určite nie. Lebo to som mňa raz povedala, keď nejaké príležitosti, keď som počula rozhodka, tie deti, každý diálny večer, keď som tam ja bývala, som im zanikala, domykala, čo do toho zanikala, tak som si povedala, že z toho určite cymbálka nebude. A dnes je, a krajom je skutočný. A ešte teda tých druhých som nepočula. Čiže hovorí tu niečo o nájme, viete, to mi je proti srsti, nehnevajte sa. A keby nám oni aj ten nájme platili, tak pri tom niekoľko stotisícov rozpočte školy nám to teda vôbec nepomôže. Ale bolo by nám aj proti srsti od nich, vďaka tej roboty, ktorú oni robia, brať peniaze. Lebo to nie je len to, že oni vedia tancovať a vedia spievať. Ale to je neskutočný kolektív ľudí. Ja som vnímala aj toto. Toto sa nám napríklad nepodarilo vyjadriť v škole. Dať dokopy dospelých ľudí z úvodovka, ktorá prepáči starých ľudí, ktorí chodia na razy. Ja keď vidím toho Dušana na tú basu, ktorá ja mi prepáči. A že on fakt z toho domu chodí a chodí toho na razy. A že on, to je neskutočné. Čiže ja neviem, čo ešte k tomuto treba povedať, ale ak niekto stále umiela tieto nájmy a prenájmy a tých pár šupov, čo za to prepáčte, by niekto dostal s kultúrnym domom, neviem ako to je, k tomu sa nevyjadruje. Ale toto je moje stanovisko. A dokonca už som počúvala aj to, že tam nie sú len naše deti, no nie sú tam len naše deti, pretože my tých šikovných detí tu naozaj toto nemáme. Nemáme. Ale ak sú tam deti napríklad z iných detí, viete, ja keď som prišla za starostom do Seku a potrebovala som od neho niečo, on sa v momente postavil zo stoličke, sa mi venoval, napríklad. Čiže ja od takýchto detí peniaze za nájom vítať, prepáčte, ale nebudem. Pretože to vy zase neviete, že vy neviete, čo obnáša napríklad vyjadrenie školy, alebo možno aj vyjadrenie obce. Čo ten starosta, alebo čo ten štatutár musí, kde musí cúhnuť, kde musí kľúčkovať a tak ďalej. My veľmi dobre vieme, kedy pýtať peniaze a kedy nie. Takže nechajte láskavo, prosím vás niečo aj na našich rozhodnutiach. Pán dobre, ďakujem pekne za postreh. Režia je nájomné, režia je užívanie, opotrebovanie, amortizácia a podobne. Nebudem to tu rozoberať, lebo teraz momentálne to nikoho nezaujíma. Ja sa k tomuto vyjadrím. A ak by som sa ešte mohla k tomu, samozrejme cymbálku poznávam, je krásna, ja sama mám rada cymbál. Ale ak sa môžem vyjadriť k tomu, čo to obnáša, ja to veľmi dobre viem, pretože moja dcera tancovala 8 rokov. Ja som 8 rokov bola vyhodnocovateľ súťaží, chodila som na súťaže po celom Slovensku, každý víkend som bola preč, organizovala som majstrovstvá Slovenska, čiže ja veľmi dobre viem, aká to je drina. Ja všetko uznávam, všetko berem, ale ja som tu teraz poslanec obce, ja nie som proti nikomu, ja len hovorím, že réžia, to je energia, to je podobné, že by sa mala platiť, nie nájomné. Nájomné by malo byť akože pre organizácie samozrejme oslobodené. A keď sa niečo užíva, je to amortizácia a zase to budú platiť občania. Ja som nikdy proti nikomu nič nemala. Ja som povedala do výšky režie, aby obec nebola stratová a obec sú občania. Čiže nejdem proti nikomu, neutočím na nikoho. A sama som všetko veľa vecí robila tiež. Uznávam každého, kto niečo robí, uznávam. Takže aby ste nerobili zo mňa človeka, ktorý je proti deťom, ktorý je proti každému, tak asi len toľko k tomu. Prepáčte, ale čo sa týka konkrétne toho, zvyčí sa to nevládia občania. Tuto kolega vám zabudol potom napísať, že som písala aj maily a všetky maily zverejním, každý jeden svoj mail zverejním. Áno, potom som si to zisťovala a napísala som verem späť. Ja som tiež len človek, ktorý sa učí. Ja som nepadla z neba úplne toho. Tak potom ale si tak treba poznať vyjadrenia. Aj som napísala, že to verem späť. Ja sa vždy viem aj ospravedlniť. Ale ja keď chcem aj pre občanov, musím aj pre občanov
nájmu, ja hovorím, nie ani o nájmu, to je momentálne režia, o efektívnosti využívania. Meníte dojmy s pojmami, ja sa k tomu verejne vyjadrím. Lebo ja nikoho som nikdy neosločovala, nikdy v živote. Ani som sa tomu nedovolila. Ja som hovorila čisto o režiach a užívaní, nie o nájmu. Režia a nájem je úplný rozdiel. Nájom už je zisk, režia je len pokrytie vynaložených výdajov pri užívaní. To je rozdiel diametrálny. Ďakujem. Ja poďakujem za všetky príspevky. Ja by som povedal, že nie sa treba hádať, ale spolupracovať. Myslím si, že organizácie v tejto dedine spolupracujú už dlhú dobu a pokiaľ o niečo ide, že sa vedia dohodnúť, či to sú mladí, starí, to je úplne jedno. A pokiaľ teda fakt má niekto s niečím nejaký problém, treba si to vyrokovať a myslím si, že ako Oliver povedal za okruhým stolom, sa nájdú riešenie. Dobre, chce ešte niekto sa prihlásiť? Chcem ubezpečiť majiteľov lokalít číslo 10, 11, 12, 17, že uznesenia a zrušenie týchto lokalít sa budú ešte prehodnocovať. Nakoľko sme boli zavedení pánom Mámušom, ktorý nám tlmočil, že pán Petra zo životného prostredia a Sedica mal nejaké problémy, čo sa týka a čo sa vyzapadali na pravde. Odporučujem zrušiť tieto uznesenia lokality 10, 11, 12, 17, vrátiť späť do územného plánu. Poprosím pána starostu, aby inicioval stretnutie s pánom Vámošom, pani Cukorovou, Petrášom a zástupcami lokalí. A zástupcami lokalí. Áno, ja súhlasím s týmto, mal som to je návrh. A ešte správa zo životného prostredia prišla na úrad 2.6. a 14.6.2022. Takže tí ľudia sa nemali ani vyjadriť, akože tomu, čo tam bolo. Tak nám sa dostala táto informácia, myslím, v marci. Takže dotknuté osoby lokality sa dokázal vyjadriť k zrušeniu lokalit. Akurát, kto sa dokázal vyjadriť, je to zaujímavé, bol to pán Kratochvíl. Na lokalitu 14, neviem si to doteraz vysvetliť, ako sa mohol dostať týmto dokumentu. Či to vie pán starosta, alebo zamestnankyne obce, kto mu to mohol dať. No z obce, pokiaľ ja viem, keď sa môžem k tomu vyjadriť, tak z obce mu nedal nikto žiadne dokumenty. Ale pán Kratochvíl reflektoval, keď si čítal to jeho stanovisko k tomu, tak reflektoval hlavne na moju funkciu, že som bol neoprávnene zvolený a teda, že nejaké dokumenty, ktoré som podpísal, sú neoprávnené. Tak toto bolo merito veci toho jeho vyjadrenia. On to inicioval pánovi Petrášovi. Áno, lebo už pán Petraš vtedy mal ten strategický dokument. Ale je to také, že 2.6., 14.6. a pán Kratochvíl 22.6. to inicioval pánu Petrašovi. Takže je to taká zhoda na... Ja by som k tomu ešte bol zverejnené, takže... Ja by som k tomu ešte podotkol, prečítaj ešte raz tie dátumy, prosím. 2.6.2022. On sa vyjadril, myslíš, kto to chvíľu? Áno. 22.6.2022. A poslancom sa to dostalo do rúk, ten dokument? No, v marci, alebo kedy. Teraz mali poradu. Tak si teraz vyhľadal. Si, 9 mesiacov. 9 mesiacov bol ten dokument. Nedostali to ani starí poslanci. Čo mali dostať, ale nedostali to ani noví, dostali to až teraz v marci, takže my sme nemohli, že... 9 mesiacov bol ten dokument kde? A
a dokument, čo sa týka územného plánu, je prioritne určený pre poslancov. Môžete si spraviť obraz. Tie vyjadrenia a tie dokumenty, o ktorých sa rozprával, som ja osobne predzal od pána Petráša minulý mesiac. A o vtedy? Ale oni boli podané na obec. Takže boli, nie? Ale dobre, ale v tom máji a júni, jeden bol máji, jeden júni a ešte jeden tam bol všimnovede. Takže... Hovorím, zásadne, lebo už je toľko názorov a toľko proste... Ale bolo to v podateľni, takže ako muselo to prísť na obec. Vyšlo. Ja som tiež mal takú informáciu od jedného, je to Láco Ďordovič, ktorý mi dneska aj volal, že s pánom Petrášom hovoril, je to jeho bývalý spolužiak, on vôbec žiadne zákazy, žiadne nič nedával. Tak presne ako si hovoril, treba tu vysvetliť tie veci, sadnúci za okrúhly stôl, prizveme tých zástupcov, tých dotknutých lokalít, ktoré boli tým uznesením dotknuté, aby sa teda tie veci vysvetlili, lebo každý tam chodí samostatne, každý reprodukuje niečo iné. Takže... No však práve, že... Ja chcem upozorniť na jednu vec, že by nie je to len položilo aj v rámci škôlky.
že ten stav tej škôlky prestáva byť vyhovujúci. My sme teraz menili koberec, viete, trápna záležitosť, ale museli sme vysťahovať tú časť, kam sa ten koberec dával. Keď ste tam boli vtedy na tej prezentácii, tak tam akože tak zo stránky zaznievalo, že však čo, to je úplne super, Oli, však ale nie je zlom, ja tu teraz nehovorím zlom. Lebo áno, tie dievčatá sa snažia. Tam, keď sú najakané hračky a výzdoba, nastinky a tak ďalej, tak sa zdá, že je to únosné. Ale my, keď sme to teraz vysťahovali, vedeli sa tam dva radiátory a tak ďalej, teda môžem vám povedať, že to bolo na zaplakanie. Naozaj. Ja som vám chcela aj poslať maily, že dojdite sa pozrieť teraz do tej materskej školy, ale už som nemala na to energiu. Takže ja na toto upozorňujem, že tu nejde len o rozšírenie kapacity, ale tu ide o onovú školu, ono už presne tak, že naozaj, keď v tejto dedine chcete mať škôlku, tak Juraj, prosím ťa, pošli to. A keby to PHS, či ak sa to volá náhodou, bolo treba, tak sa to tam matko dopočne, oni si to vypýtajú. Ale už to tam dávno mohlo byť. A viete, prečo sa nečerpú doteraz tie peniaze? Pretože aj zriadovatelia, ktorí by chceli, nemajú vyskoriarané pozemky a sú tam takéto veci. Ale až sa oni spamätajú a dajú si to do poriadku, tak sa tie peniaze začnú čerpať vo veľkom. Takže to nie je pre nezáujem. To je z tohoto dôvodu, že zatiaľ sa peniaze až toľko nečerpú. Aspoň pokiaľ viem ja. Nemal som ešte čo podpisovať, takže... Janko, a to nie sú len čajovečky, to sú skládky bioodpadu a ďalšie rôzne skládky.
skládky a podobné, takže... Však si to prerátajte a každý rok to sledujte. Kto to vytvára, ten
čím viac sa dá do odpadu, tým menej ostáva na iné. Čím to je spojená nádoba. Čím dlhšie budeme zberať korokorení, čím viac sa naučíme oni chodiť, čím viac sa budú vyvážať, tým viac musí obec vyvážať a tým viac nás to stojí. Ja mám, ale separujem. Separujem. Nerobím rekonštrukciu. A keď robíte rekonštrukciu, tak si to má ten, kto rekonštruuje, na vlastné náklady spracovať. A nie odvážať na obecný dvor, aby to potom obec vyvážal. A to sú peniaze občanov a všetci do toho dávame peniaze. Iba stavebný odpad, ale sa pozrite, čo tam je množstvo iného odpadu. Veľkoobjemový odpad sa tam nosí a všetko možné. A tie kontajnery treba vyvážať, však si pozrite tie faktúry. Ja furt len kúkam 3000, tam ide 2,5. Čiže to sú neskutočné sumy. Pozeráte sa niekto na to, zaujímate sa a budete na mňa otočiť? V zmysle zákona obec našim počtom obyvateľov dvakrát do roka. No. Čím viac pôjde do zberného dvora, tým viac sa míňa z peňazí, ktoré môžu ísť na niečo iné. To je celé, to je spojená nádoba, nič iné. Ako sa kráčajú v Katári, tak sa vás ktorí sa chodia. Vyvážajú tam. Ja tu mám bielý, ja tam chodím, ja tu vidím, tam také okrátky raz dá, taký pohodný posiažku, že to nemôže byť tam. Nie, to nemusíte hovoriť, ja som sa tomu venoval, len tá správa je dosť obsiahla, ale to všetko závisí od toho, aká je kontrola na zbernom dvore. Je tá správa zberného, no. Dávaj, aké to by bolo aký, myslo to by bolo, neno. Presne, to by bolo minimum, čo sa preto mohlo spraviť, bolo to teraz. Čo to sa robuje teraz? Bola podpísaná petícia, tam bolo asi 60 občanov, ktorí tu vlastne... To
výstavba rodinných domov, plotov a žúb. Ďalšia vec, čo treba uvedomiť, že vlastne tie žúby znečistujú okolie, znečistujú naše spodné vody. Ale zase na druhú, zároveň si uvedomuje, že tiež by som bol nerad, keby vlastne naši občania platili takéto nekresťanské peniaze a hlavne dôchodcovia. Preto by som navrhoval toto, aby sa vyriešilo, alebo na pracovnej porade, že by obec zakúpila nejaké župárske auto a za nejaké minimálne náklady by sa vlastne vyvážalo do čističiek. V rezervnom fonde, čo viem, tak je 360 tisíc eur a 20 tisíc, čo som pozeral, že by stalo župárske vozidlo. Ja
Takže tie náklady asi myslím, že aj zodpovedajú tomu obsahu, ktorý ten človek vyvezie. Ďalej pán Kázar Kajzer tu spomínal, že vyvážá sa to, doteraz sa to vyvážalo po okolí a takisto podotkol správne, že ten obsah tých žum preniká aj do spodných vôd. A nevieme, ku komu sa vlastne aj do tej studie dostane. Či si my vlastne sami neznečistujeme tie naše studie. Možno keby sme si dali rozbor, prosím, keby sme si dali spraviť rozbor studií, tak 70% tá voda je tak nebezpečná, že by sme ju nepoužívali ani na polievanie. Ale v tomto prípade myslím si, že by bolo na mieste, keby vôbec zaujala v tomto stanovisku. Ale oni sú takisto komerčný subjekt a
alebo záleží
čo by bolo, sú aspoň v rezervnom fonde, keď nie sú konkrétne v tej kolónke, ktoré tam boli pôvodne v tých návrhoch, ktoré dali poslanci, ale neboli ani zverejné. Ale dobre, OK, sme si povedali, rozpočet už potrebujeme, nech sa v rezervnom fonde. Keď bude treba, vyťahneme ich z rezervného fondu, zmenu rozpočtu si môžeme spraviť. Požičku. V prvom rade potrebujeme, aby výkonná moc začala robiť. To je celé. Takže Juraj, je to teraz na teba. Máš poverenie od poslancov, máš uznesenia, sú fondy, tak teraz treba začať pracovať. To, že kľudská čistička není schopná vyviesť celú obec, to dobre, máme. To je jasné. Takže preto sa tu udržiava nejaké také status quo, že sa to vozí kade tade, lebo... No dobre, OK, ale všetci vieme, že čistička není schopná pojať celú obec. Ale táto firma, čo nám dávala vtedy ponuku, má riešila veci. Samozrejme, tá boli... Keď si niektorí pamätáte, keď sme sa pred nejakým časom bavili o takisto, to bola téma čistička, kanalizácia a tak ďalej, my sme to spomínali a nejaké riešenie pre osady, tonky, húšky, výrob, pamätáš si to? Riešili sme to, lebo bola tu táto ponuka. Ale pre nezáujem bývalého štatutára sa to nedotiahlo do konca, bohužiaľ, ja to musím tak povedať, lebo to tak bolelo. Takže toľko som chcel povedať, ja dúfam, že sa to nie, teraz rozbehne, Juro, je to na tebe, máš všetko, takže určite ja môžem povedať, že za mňa je to takisto priorita číslo 1 a ja v tom už robím, takže myslím si, že v blízkej dobe už dám nejaké informácie, ktoré budú mať nejakú váhu, lebo je to také jednoduché, jak sa zdá a uvidíte sami. Nie, obec to vyvážala. Bolo to v kompetencii obce ešte za toho starostu.
nápad, len toto je, že je tu ponuka a dopyt. A každý z vás vybral určite tú ponuku, ktorá vyhovovala jemu. Podľa zákona určite ne.